Deň ústavy Slovenskej republiky, ktorý je v našej krajine štátnym sviatkom, oslavujeme aj v Trenčianskych Tepliciach. Udalosť spred 32 rokov, vďaka ktorej bola ustanovená suverénna a zvrchovaná Slovenská republika, sme si pripomenuli v nedeľu 1. septembra. Na tom vrážku ja boríny, tam je krásny svet a kraj. Kiež by som tam mohol žiť, dal bych za to živo byť. O, jak si krásna vlast moja, ty si nám Slovanom odčina. Ešte raz a naposledy, rodný kraj chcem vidieť. Ešte raz. Lípka ústavy, ktorá rastie v našom meste už 32 rokov, sa už tradične zdobí stužkami slovenskej trikolóry. Dolina, dolina, dolinečka, vraveli mi včera maminečka, prejdi synku dolinečku, prejdi aj stokrát, najdi si sebe akurát. Dolina, dolina, dolinečka, smutná je, smutná je prajarečka, že som našiel iné dievča ešte peknejšie. Kere je, kere je úprimné, že som našiel iné dievča ešte peknejšie. Kere je úprimnejšie. Kde chodil dedo v stopách predkov siať zrno, tiché zvery pásť, kde chlieb tvoj vonia čerstvou striedkou, je tvoj diel zeme, tvoja vlast. Kde zemra s tvojim hrobom sklíči a vnúci prídu vence klásť, kde hrozno dužnie na viniči, je tvoj diel zeme, tvoja vlast. Kde z piesne nikdy neubúda, kde kvetmi kvitne každá stráň, je tvoj diel zeme, tvoja hruda, tak si ju chráň, tak si ju chráň. Moja srdcovka sú Trenčianske Teplice. Chodím sem zďaleka, ale vždy to stojí za to. Majú tu pekný program, či na Vianoce, či na Mikuláša, ale tento deň ústavy všetka česť. Naozaj veľmi pekné. Počujete ten krásny spev, takže to Slovensko, naše krásne, je vždy Slovensko a ostane. Ďakujem. Ja takisto, ja sa pripájam takisto ku kamarátke, že máme si toho ctiť a vážiť. V slávnostnom príhovore primátorka mesta pripomenula, že počas obdobia existencie Slovenskej republiky sme prešli pomerne bohatou cestou. Vážené dámy, vážení páni, ctení hostia, drahí spoluobčania, ďakujem vám veľmi pekne, že ste prijali naše pozvanie, aby sme si spoločne pripomenuli 32. výročie prijatia Ústavy Slovenskej republiky. Tento kľúčový dokument našej histórie nie je len právnym základom našej krajiny, ale je aj garantom územnej samosprávy. Tej, ktorá je neoddeliteľnou súčasťou každého demokratického štátu a základným pilierom jej fungovania. To znamená, že aj mesto Trenčianske Teplice má svoje nezastupiteľné miesto v systéme správy našej krajiny.
za tých 32 rokov sme prešli naozaj dlhú cestu. Podobne ako ústava na celoštátnej úrovni, aj naše mestské zriadenie malo za úlohu vytvoriť systém, ktorý chráni práva občanov a zabezpečuje spravodlivé fungovanie nášho štátu. V našom prípade aj nášho mesta. Čelili sme mnohým výzvam. Prežili sme pokojné aj náročnejšie obdobia, ale vždy sme zostali verní princípom demokracie. Tak, ako je potrebné ústavu dodržiavať a rešpektovať, aj naša samospráva potrebuje vašu aktívnu účasť a vašu podporu. Je nesmierne dôležité, aby ste sa zapájali do verejného života. Prichádzali s nápadmi, návrhmi, aj s konštruktívnou kritikou. Len takto spoločne môžeme zabezpečiť, aby naše mesto napredovalo a zostalo miestom, v ktorom budeme radi žiť. Pripomenutie si vzniku ústavy Slovenskej republiky je naozaj významnou udalosťou a ja sa nesmierne teším z toho, že tu v malebnom kúpeľnom meste Trenčianskej Teplice sa pod gestiou pani primátorky každý rok koná takéto spomienkové podujatie, ktoré je venované práve pripomenutie si tohto významného dňa 1. septembra z roku 1992, kedy Národná rada Slovenskej republiky, vtedy ešte Slovenská národná rada, 114 hlasmi zo 135 prítomných poslancov prijala tento základný stavebný kameň nášho právneho poriadku a právneho systému. Je to už tomu 32 rokov, aj tá Lipka za nami je už dnes poriadna, mladá, krásna Lipa a ja som rád, že aj spoločne s občanmi, a to nie len tu z Trenčianskych Teplíc, ale aj s kúpeľnými hostiami, ktorí sú tu prítomní, s matičiarmi a ďalšími vzácnymi hostiami, si môžeme tento významný deň takto spoločne pripomenúť. V prvom rade chcem poďakovať za pozvanie a už tu bolo povedané krásne slova. Skutočne národ, ktorý si nectí svoju históriu, nie je národ a nie len, že si pripomíname deň ústavy, aj keď to nie je okrúhle, jak pán rektor povedal a pán poslanec Národnej rady, je to 32. výročie. Nedávno sme oslavili 80. výročie Slovenského národného povstania. Ja stále verím tomu, že, alebo viem o tom, že národ bez histórie nie je národ, takže tú históriu si pripomíname nielen pre tých, čo to prežili a ktorí boli priami účastníci, ale aj pre tých ďalšie generácie, aby sme skutočne tieto zásadné milníky v histórii slovenského národa si pripomenuli. Myslím si, že treba povedať aj jednu zásadnú vec, ktorá nás nejakým spôsobom naštrbuje, naše vzťahy. Mali by sme hľadať aj to, čo vždy slovenský národ spájalo. Pracovitosť, čestnosť, zodpovednosť. Toto všetko, čo v Slovákoch je a čo v Slovákoch sa prebudzalo. Aby sme prestali s tými nevraživosťami a s tými zlými vzťahmi, ktoré sú dneskama, ktoré my najmä v samospráve veľmi vnímame a snažíme sa akýmkoľvek spôsobom to nejako napraviť. Tak ja som rada, že som sa mohla tejto krásnej udalosti a krásnej oslavy zúčastniť ako predsedníčka miestneho odboru Matice slovenskej zomšenia a každý rok opakovane tu chodím a taktiež, že sme mohli zaspievať s folklórnou skupinou Dolina tieto prekrásne piesne slovenské. Počas oslav účinkovalo na námestí ženské hudobné trio Krajka. Magda Uhliariková, Zuzana Lavrinčíková a Beata Dobijašová sú rodačky z Trenčína. Spoločne objavili v sebe túžbu venovať sa spevu slovenských a inonárodných piesní vo vlastnom spracovaní a umeleckom cítení. Ja sa thank you.
Teda maľovať a milovať. Pôvodný slovenský muzikál mali možnosť zhliadnuť aj obyvatelia a návštevníci Trenčianskych Teplíc. Životný príbeh legendárnej mexickej maliarky Fridy Kahlo je plný vášne, lásky, humoru, podmanivej hudby a tanca. Na vlastnej koži ho diváci prežili v amfiteátri pri základnej škole Andreja Bagara. Neverte, že chcel iba moje telo. Diego chcel vždy všetko. Lenže moje všetko bolo zrejme menej ako všetko, čo mu dala Frida. Preto sa na mňa vykašľal? Preto si ju dnes berie po druhý raz? Videli ste to už niekedy? Aby sa dvaja rozviedli a potom sa opäť vzali? Umelci, jasné. Máme obrazy, ako by im nestačil ich naozajstný život. Ale aj ja. Aj ja môžem maľovať. Bude to obraz môjho života namaľovaný mojimi slovami. To čerta. To už tu naozaj nie je nikto, kto by si vypočul príbeh Kristýny Kahlo! Obrážok pány Márie Guadalupskej. Veľmi dobre vám rozumiem. Dobrý večer, áno, veľmi dobre. Veď to bolo pred 90 rokmi. Autobusy boli vtedy zázrakom. Mladí pozývali dievčatá na rande do autobusov, no. Normálne oni nastúpili dnu a nechali sa voziť po meste a boli... Ja, videl ruku, tak som ju... No to je, pardon. Bolo plné. O žiadnej maliarke som nepočul. Tak to viete. To boli všetko vtedy. Umelci. Darmo žráči a komunisti to boli. A keď sa to zomlalo, všetci sa modlili k pani Márii.
Madre mía de Guadalupe, Señora Santísima. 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 Je to zvláštne, ja... Ja si na nič neviem spomenúť a predsa sa mi všetko nejak jasne vynára pred očami. Ja som skoro zomrela, predsa som sa práve vtedy narodila. Ja neviem o tom hovoriť a nedokážem o tom mlčať. Je to na zošalení. Oni si všetci mysleli, že som sa zbláznila. Alex, kde je moje Balero? Kde je Balero, Alex? Od svojej premiéry v roku 2015 mal muzikál už svoju 140. reprízu. Hudbu zložil skladateľ a producent Rudolf Gehry, autorom libreta a textov piesní je Daniel Hevier, v réžii Karola Vosátka, ktorý je spoluautorom libreta. Pretože ja ho vidím neustále mladého, krásneho a štíhleho ako tanečníka tanga. Lenže ja tancujem so Štetcom. Je to obor vytisaný z betónu ako múry, ktoré ozdobuje svojimi maľbami. Volá sa to muralizmus. Maliar maluje nie na plátna, ale na fasády budov. No, vidím, že ťa bude musieť naučiť ešte veľa vecí. Život a dielo excentrickej maliarky a jej životného partnera Diega Riveru sú pre univerzálnosť posolstva príťažlivé aj pre našu dobu. Dievčatá treba viac strážiť. Áno, áno, ale keď budeš starý a chorý, tak dievčatko sa o teba lepšie postará. No? No? A ty to nevieš nejako ovplyvniť? Neviem, ja len chcem, aby sa to narodilo zdravé. Ahojte, kde ste boli celý ten čas? Ja som Tomáš Falander, herec, a
ale teraz nehrám, pozor, ja som herec, ale ja viem aj vypnúť. A teraz so mnou Tomáš Panander, ale na javisku okamžite, jak tam chádzam, som Diego Rivera. Chápeš to? Čári, mári, fuk. A viete, kto bol Diego Rivera? Tik, tak voláte nám. No, neuhadli ste, takže nič nevyhrávate. Ale ja vám našepkám, Diego Rivera to bol jeden úžasný, famózny, slávny maliar. Ale nie je žiadne také, že pekle, meklená plátna. Ale na múri, v podstate grafiťák, hej. Chytí list, prejera, sprejera, prejera. Ale on nebol úplne grafiťák, on maloval. A to sa volalo muralizmus. O, to je jak kapitalizmus, komunizmus, to je všetko. Ale on bol, že muralizmus. On bol jeden z hlavných predstaviteľov toho žánu maliarského, že muralizmus, že na múri, továrňa. A ja hrám Fridu Kahlo. A vlastne ja hrám mexickú maliarku, ktorá je manželkou Diego Rivera. Áno, presne takéto niečo robia aj na javisku, ale tak v pohode. Ale on je taký hravý aj súkromný. No, ja som včera narodil, som mal 6 rokov. Čiže vlastne hrám tú manželku, hrá sa mi to veľmi dobre, hrá sa mi mexickú maliarku dobre. Je to náročnejšie, ale v podstate je to také krásne, veľmi, veľmi silné predstavenie. V takej rýchlosti, no čo, no, proste mexická maliarka, ktorá nemohla mať deti a ktorý Diego Rivera bol neverný. A tak všetko, čo v živote čím prešla, čo si vytrpela, to všetko zaznamenala do denníčka a práve vďaka tomu, že to pridávala, sa zaznamenávala v denníčku, tak máme o tom posolstvo a vieme, aký život prežila a vieme o tom hrať. Takže to, že si to vlastne zapisovala do denníčka, tak my to dnes hráme. A pán režisér raz povedal, no kto by, či by bola Frida Kahlo tak populárna, keby si to nezapisovala, ten svoj príbeh a keby nebol umocnený vlastne, ale tie jej obrazy sú naozaj veľmi, veľmi bolestivé a teda umocnené tým jej príbehom. Preto sú aj tak populárne, toľko. Ohlasy sú len také, by som povedala, pozitívne, lebo je to veľmi fakt pekné, také hlboké predstavenie, ale aj vtipné, však o tom rozpráva aj môj kolega Marcelo, my tam práve bol komickou zložkou. No, ahojte, ja som Marcelo Chránek, krásne muzikály, som za toho vtipného, hrám tu niekoľko postav, napríklad Trockého, koho tam ešte hrám, no pár. Aj licitátora, to je človek, čo má veľké lica. A trošičku tam rozveselom, lebo ten príbeh Fridy je tak trošku smutný názov z toho prežila dosť veľa. Takže aby to nebolo len také smutné a skeslé, tak som tu ja. Nebol smiešný celý tento revolučný cirkus. Trocký odišiel do Mexika, aby si zachránil život pred Stalinom. A práve tam ho zavraždil fanatický stalinovec. Bolo mi to jedno. Mojou prioritou boli moje deti, ktoré vyrastali bez otca. A tí dvaja, ktorí boli neustále v sebe. Oheň a voda, pes a mačka, Diego a Frida. Ja by som sa chcel poďakovať všetkým partnerom, ktorí sú zúčastnení na tejto akcii. Veľmi sa teším, že nás koľko môžete, toľko podporíte a verím tomu, že do budúcnosti táto spolupráca zostane a teším sa, že sa vám toto bude u nás páčiť. Teraz dám na chvíľku slovo pani primátorka a potom vám poviem ešte technické záležitosti. Keď na chvíľku, tak na chvíľku. Ja si dovolím ale začať trošilinku širšie, aj keď ozaj na chvíľku chcem poďakovať súkromnej základnej umeleckej škole. Predovšetkým pánovi Ďatelinkovi. Vidím, že sú tu aj pani učiteľky. Pamätáte si určite veľmi dobre, keď sme začínali spoluprácu. Bolo to také rôznorodé, hektické, každý mal na to iný názor, ale som veľmi rada, že o jeden hlas v mestskom zastupiteľstve to prešlo tak, že sme to dali do vašich rúk. Pamätám si to ako dnes. Odovzdávali sme v uvozovkách 114 žiakov a všetkých pedagógov. Je to tak? Dnes máte koľko, prosím, žiakov? To ja netuším, ale je to vyše 300. Je to vyše 300, takže toto si určite zaslúži poklesť. Solisti a tanečníci v nápaditých kostýmoch na fantastickú hudbu so živým orchestrom predviedli oslavu neskrotného života jednej z najvýznamnejších maliarok 20. storočia. Ich výkony odmenili diváci v takmer plnom amfiteátri zaslúženým potleskom. Pre
projekt, ktorý sme začali v minulom roku spolu s pánom Vladimírom Ďatelinkom zo súkromnej základnej umeleckej školy, dnes vlastne naplňame. Sme druhýkrát počas tejto letnej sezóny v amfiteátri s niečím veľkým, niečím úžasným, niečím výnimočným. Bola to 2 týždne dozadu Lučnica a teraz je to muzikál Frida. Ľudia, ktorí sú tu, ktorí či už prijali naše pozvanie, alebo si prišli a kúpili si vstupenky, takí, ktorí si kúpili na ticket portáli, alebo cez TIK, alebo na vlastne naši občania tie zlacnené vstupenky. Seniori mali možnosť si kúpiť 15-eurové vstupenky. Každý si to užíva. Ľudia chvália, sú vďační. Tak ako povedal pán Ďatelinka na pódiu, každá kultúra nemôže byť zadarmo. Ak chceme niečo kvalitné, ak sem chceme pritiahnuť fakt skvelých umelcov a niečo veľké, tak to nedokážeme financovať z nášho rozpočtu. Pretože snažíme sa robiť tie drobnejšie koncerty, ktoré sú teda bez vstupného, ktoré sú zvyčajne na námestí, niekedy aj tu, priamo práve v amfiteátri. Ale veľké veci bezplatne nejdú. Som rada, že to ľudia chápu. Som prekvapená, z akej diaľky ľudia prišli. Videli sme tu Šaštín stráže, tak to je úžasné, že vlastne tí ľudia si zakúpia tie vstupenky a prídu do nášho mesta. Toto je práve ten cestovný ruch a o toto sa snažíme. Niektorí nám vraveli, že sa tu aj ubytovali, že už sú tu od piatku, aby si to vlastne celé užili, aj celú atmosféru mesta. Vidím tu ľudí, ktorí boli aj na oslave štátneho sviatku, Deň ústavy, ktorý sme mali tiež dnes. Takže naozaj mám z toho veľkú radosť. Som veľmi spokojná s návštevnosťou určite. Niektorí sú aj ešte na prázdninách, pretože tým, že bol aj sviatočný deň počas týždňa, tak vlastne šetria trochu na dovolenke, takže niektorí avizovali, že škoda, že sú vlastne preč. Nedá sa stihnúť všetko, nemôžeme byť všade, ale prosím vás pekne, sledujte všetky kanály, čaká nás ešte veľa pekných vecí v tomto roku. Také najbližšie veľké budú Dni mesta a bola by som veľmi rada, keby tiež tam bola vidno tá skvelá účasť, pretože naozaj tam množstvo krásnych vystúpení, množstvo krásnych aktivít. Budeme mať ekodeň poprvýkrát. Tiež to je niečo úžasné a niečo nové, takže naozaj teším sa, keď prídete k nám. Aha. No tak čo? Chápem. A ako si to myslel s tým, či ťa chcem alebo nie? Základné a stredné školy na Slovensku sa 2. septembra opäť zaplnili. Svojich žiakov privítala po dvojmesačných prázdninách aj základná škola Andreja Bagara v Trenčianskych Tepliciach. Oddychnutí žiaci sa stretli so svojimi spolužiakmi i pedagógmi v školskom amfiteátri, kde sa konalo slávnostné otvorenie nového školského roka. Primátorka, vážený pedagogický zbor, vážení rodičia, milí žiaci a priatelia školy. Srdečne z vás vítam na slávnostnom otvorení nového školského roka. Zvlášť vítam medzi nami najmladších žiakov, našich prváčikov. Prváčikovia, prajem vám, nech sa vám v našej škole páči. Nech si v škole nájdete veľa priateľov, a učenie nech vám prináša radosť. Vážený pedagogický zbor, milí žiaci, rodičia a vzácni hostia, dovolte mi, aby som vás všetkých privítala na slávnostnom otvorení školského roka 2024-2025. Ku tejto výnimočnej príležitosti sme si dovolili pozvať aj niekoľko hostí, ktorých vám chcem predstaviť. Pani primátorku mesta Trenčianske Teplice, pani Zuzanu Frajkovú-Ďurmekovú. Pani Zuzanu Nemcovú za odbor školstva mesta Trenčianske Teplice. Predsedkyňu rady školy pani Zuzanu Janákovú. Pána farára Marcela Cibika. Teraz poprosím nášho žiaka, ktorý nám predniesie báseň ku začiatku školského roka. Škola volá! A nech si volá, kričí vrieska, a nech si aj školskou bránou trieska.
Mňa chráni jedna vec dôležitá. Školská imunita. Do školy musím tak či tak, ako každý iný žiak. Ale kým ostatní jej majú plné zuby, mne sa tam nakoniec celkom ľúbi. S úsmevom znášam školské nástrahy, diktáty, písomky, testy, úlohy a opakujem každému, kto pozabudol, že učený z neba nikto nespadol. Do žiackej si zbieram rôzne známky, jednotky, dvojky, trojky, štvorky, ba aj peťky. No veľmi ma to netrápi, veď na svete sú aj väčšie útrapy. I proti stresu mám svoje brnenie a nezničí mi náladu žiadne školské zvonenie. Detstvo si užívam v pohode, viem, už nikdy mi tak dobre nebude. Škola nebola počas prázdnin tak celkom opustená. O tom, čo sa tu dialo a čo je nové v nadchádzajúcom školskom roku, nám porozprávala riaditeľka školy. Počas prázdnin naše pani upratovačky aj pani kuchárky vyupratovali všetky priestory, ktoré im prináležia. Okrem toho sme vytvorili novú triedu, kúpili sme do nej nový školský nábytok, stoly, stoličky, katedru. Takisto sme vytvorili jednu takú malú miestnosť pre naše zdravotne znevýhodnené deti, ktoré sú súčasťou nášho školského kolektívu. V tejto miestnosti v minulosti bol sklad stolov, stoličiek, proste nepotrebného školského starého nábytku, tak sme to všetko vyupratovali. V tejto miestnosti sa budú deti učívať s pedagogickými asistentkami. V pedagogickom zbore nastali zmeny. Vrátili sa nám dve pani učiteľky z rodičovskej dovolenky, pani učiteľka Elena Matuščínová a Mária Vihonská, ktoré budú učiť na druhom stupni. Na prvý stupeň sme prijali tiež nové dve učiteľky, pani učiteľku Soňu Nitrajovú, ktorá bude učiť 4. A triedu, a do prvého ročníka sme prijali pani učiteľku Romanu Kurincovú, pre ktorú je toto úplne prvé povolanie. Počas roka našu školu bude navštevovať 276 detí, takéto číslo máme k 1. septembru. Deti sa budú učiť v 14 triedách. Máme 3 oddelenia školského klubu. Po obede sa deťom bude venovať Miladka Mercelová, ktorá je vedúca centra voľného času. Naša škola má 39 zamestnancov, z toho je 28 pedagogických zamestnancov a 11 nepedagogických. Každé dieťa prežíva začiatok školského roka inak. Niektorí žiaci sa tešia, druhí sú v strese. Náročný rok čaká aj piatakov, ktorí prechádzajú na horný stupeň. Toto obdobie je výzvou aj pre učiteľov, ktorí budú sprevádzať svojich žiakov počas nasledujúcich mesiacov. Tak, ako sa vám páči vaša nová trieda? No, je určite krásna, úplne nová. Aj tie lavice vidieť, že sú nové. A je to tu krásne vymalované. Ja som spokojná. A ja som spokojná. Pekne to. Vy ste prešli práve na druhý stupeň. No čo očakávate od tejto triedy piatej? Bojím sa, ale zároveň sa aj teším, že ako sa budem učiť. A teším sa, že na nových učiteľov a tak. No tak akože je aj ten stres niekedy, aj proste niekedy je to dobré, niekedy je stres, niekedy sa bojím. A proste. Keďže som mala takú pauzu dlhšiu, tak sa veľmi na nich teším. Veľmi som sa tešila. Bolo mi povedané, že deti sú veľmi dobré, že sa dobre správajú, že sa aj dobre učia. Tak verím, že to spolu potiahneme a že celý ten školský rok naštartujeme správnym smerom, dobre, s dobrou náladou a že si tak budeme spolu akože nažívať a pomáhať a budeme taká jedna triedna rodina, lebo veľmi sa teším na nich. A veľa ich poznám. Mnohými sa stretávame aj mimo školy, takže budeme určite mať veľmi dobrý taký tím spolupráce. Základná škola je v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Trenčianske Teplice, takže všetkých prišla pozdraviť aj primátorka mesta. Vážení hostia, pedagogický zbor, milí rodičia,
A predovšetkým teda, milí žiaci, vitajte nás v škole. Neviem ako vám, ale mne sa to zdá naozaj, ako keby sme tu boli včera, keď sme sa učili. Tak strašne rýchlo to ubehlo, celé tie 2 mesiace. Verím, že ste si oddychli, verím, že ste načerpali nové sily. Rovnako verím, že teraz sa už tešíte do tých tried, ako povedala pani riaditeľka, tiež sme sa tu niekoľkokrát stretli počas prázdnin. Skutočne sa pripravili veľmi starostlivo, pán školník sa postaral naozaj o všetko, za čo mu patrí veľká vďaka. Takže čo vám zaželať? Novým pedagógom, aby sa im tu dobre učilo, aj tým, ktorí sa vrátili, aj keď len na chvíľku niektorí. A vám všetkým, aby sa vám dobre učilo. Aby ste, tak ako už bolo povedané, deviatáci, ktorí sa už posunuli do tých najvyšších hlavíc teraz, aby sme sa opäť onedlho, veľmi rýchlo to prejde, stretli a potom mi všetci poviete, kam ste sa dostali do akých škôl. A prváčikovia, ozaj len nedávno sme sa učili v materskej škole. A teraz prejdeme spolu do tried, kde vás už čaká nový nábytok, nová škola, nové učebnice. Takže všetkým želám úspešný školský rok. Základná škola v Trenčianskych Tepliciach má svoju právnu subjektivitu, to znamená, že riaditeľka je absolútne samostatný partner pre mesto. Samozrejme, mesto prispieva na chod školy, či už je to školská jedáleň, školský klub detí, centrum voľného času a rôzne tieto iné aktivity. Spoluprácu hodnotím veľmi, veľmi dobre. Naozaj pani riaditeľka je človek, ktorý tu prežil roky, rokúce, to znamená, že má dobré, priateľské, korektné, kolegiálne vzťahy aj s pedagógmi, aj s rodičmi. Vlastne vie nájsť tú cestu, ktorú treba, či už so zriadovateľom alebo s rodičmi. Nehovorím, že sa nevyskytne problém. Samozrejme, vždy a všade sa vyskytnú nejaké problémy, ale veľmi dôležité je hľadať riešenia a nie burcovať, pretože to nikdy nič dobré neprinesie žiadnej strane. Takže teraz naozaj spoluprácu hodnotím za veľmi, veľmi dobrú. V učiteľských radoch našej školy sú aj tento rok nováčikovia. Prvýkrát sa pred katedru postaví aj pani učiteľka Romana Kurincová, ktorá bude dokonca triednou učiteľkou prváku. Školu pedagogickú na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre. Bakalárske štúdium som ukončila na materskú školu a magisterské štúdium som ukončila ako učiteľka prvého stupňa. Aké sú vaše prvé pocity v Trenčianskych Tepliciach v škole? Keďže som rodáčka z Dolnej Poruby, takže Teplice veľmi dobre poznám, tešila som sa do školy. Bude to niečo nové, sú to nové skúsenosti, keďže prváčikovia sú ešte takí hraví, milí, malí, tak nejako to spolu zvládneme. Je to pre mňa nová skúsenosť, pre nich nová skúsenosť. Opäť sme privítali prváčikov, je ich 33, čo je naozaj dosť. Vítame ich tak ako každoročne slávnostným zápisom do pamätnej knihy mesta Trenčianske Teplice, dostali malé darčeky. Už tradične dávame robiť trička priamo pre prváčikov, kde je naša škola v takom detskom milom prevedení. Rovnako máme aj žiacke knižky, také, ktoré máme len v Trenčianskych Tepliciach, s ilustráciou zase našej základnej školy. Takže snažíme sa aj touto cestou budovať patriotizmus v tých deťoch, aby vedeli, že patria do mesta Trenčianske Teplice. Nový školský rok odštartovala aj súkromná základná umelecká škola v Trenčianskych Tepliciach, ktorej štatutárom je už 2 roky pán Vladimír Ďatelinka. Som riaditeľ základnej umeleckej školy a s pani primátorkou máme takú víziu v Trenčianskych Tepliciach. Trenčianske Teplice možno, že posunúť trošku niekde ďalej. A veľmi sa snažíme, radi by sme oslovili všetkých rodičov aj detí,
aby sa nielen zo základnej školy, ale aj spolu z umeleckej školy, aby sme sa stali akousi takou nejakou spoločnou komunitou, aby rodičia navštevovali naše projekty, aby my sme podporovali zase vaše deti. Chcel by som vyzvať tých, ktorí ešte nechodíte alebo neprihlásili ste svoje deti do hudobnej školy. Zvážte to, ešte stále je možnosť tento týždeň to nejakým spôsobom doriešiť, či už na výtvarnú, na tanečnú alebo na nejaké bubny, spev, trubky, ja neviem čo, krížom, krážom, čo by mohlo deti zaujímať. Ja si myslím, že pre deti, čo sa týka aj motoriky, aj rozmýšľania krížom, krážom, je to úžasná vec. Pre deti sme pripravili aj nové učebnice, pracovné zošity a nové pomôcky. Žiaci prvého ročníka budú mať 10 týždňov adaptačné obdobie. Čo to znamená pre nich? Nebudú dostávať známky, budú dostávať rôzne smajlíky, razitečka od pani učiteľiek a po 10 týždňoch budeme mať na škole veľkú slávnosť, ktorá sa volá pasovanie prvákov a od tohto dňa deti už budú dostávať známky. Vážené poslankyne, poslanci Mestského zastupiteľstva, vážení hostia, vítam vás, zároveň otváram dnešné rokovanie Mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach, ktoré bolo zvolané pozvánkou zo dňa 28. augusta 2024 v súlade s paragrafom 13, odsek 4, písmeno A, zákona číslo 369 z roku 1990, zbierky o obecnom zriadení, v znení neskorších predpisov. Pozvánka bola riadne zverejnená na úradnej tabuli, rovnako ako na webovom sídle mesta. Na základe prezenčnej listiny konštatujem, že je prítomná nadpolovičná väčšina poslancov a mestské zastupiteľstvo je teda uznášania schopné. Z dnešného rokovania sa ospravedlnili poslankyne Jela Tvrdoňová a Alena Kryšková. Za overovateľov zápisnice určujem poslancov Juraja Jacka a Mária Laša. Za skrutátorov určujem Evu Hakenbergovú, Michala Dzamka a Vladimíra Fraňa. Za zapisovateľku určujem Zuzanu Nemcovú. Návrh programu rokovania ste obdržali v písomnej forme. Dávam v súlade s paragrafom 12, odsek 5 zákona o obecnom zriadení hlasovať o programe tak, ako bol zverejnený. Kto je za takýto návrh programu? 8 poslancov. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. To znamená, že program bol schválený. Má niekto doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh k programu? Nie je tomu tak. Tak budeme rokovať program, podľa programu tak, ako bol zverejnený. Prejdeme k bodu číslo 3. Monitorovacia správa o plnení rozpočtu mesta Trenčianske Teplice k 30.6.2024. Spracovateľkou materiálu je inžinierka Hakenbergová. Materiál bol prerokovaný v Komisii pre financie a majetok, rovnako ako na pracovnej porade poslancov. Nech sa páči, pani Hakenbergová. Ďakujem za slovo. Vážená pani primátorka, vážené poslankyne, poslanci, na dnešné zasadnutie Mestského zastupiteľstva predkladáme monitorovaciu správu o plnení rozpočtu mesta Trenčianske Teplice k 30.6.2024. Z údajov v tabulke je zrejme na prvej strane, že bežné príjmy mesta a jeho rozpočtové organizácie sú za sledované obdobie plnené na 45%, celkové príjmy na 35%. Bežné výdavky boli čerpané na 44% a celkové výdavky dosiahli čerpanie 31%. Kapitálové výdavky boli čerpané len na 2% k 30.6.2024 z dôvodu realizácie kapitálových investícií až v druhom poloroku 2024. Podrobné informácie o čerpaní jednotlivých rozpočtových programov, podprogramov a prvkov obsahuje priložená správa. Poprosím vás práve na strane 10 v tabulke Mestská exekutíva, Mestský úrad,
položka 642 opraviť si len skutočnosť k 30.6.2024, kde má byť suma 11 382 eur. Ďakujem za slovo. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási, tak ukončujem možnosť prihlásenia sa do diskusie. Pristúpime k hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach berie na vedomie monitorovaciu správu o plnení rozpočtu mesta Trenčianske Teplice k 30.6.2024. Kto je za takýto návrh uznesenia? 8 poslancov. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem. Prejdeme k bodu číslo 4. Kontrola plnenia uznesení z mestského zastupiteľstva, ktoré sa konali v dňoch 11.6. a 26.6.2024. Odovzdávam slovo hlavnému kontrolorovi mesta, pánovi Daškovi. Ďakujem, pani primátorka. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci. Takže v mesiaci jún, nie je to obvykle, mali sme dve zasadnutia mestského zastupiteľstva. Z toho dôvodu predkladám vlastne aj kontroly splnenia dvoch uznesení z toho 11.6. z 9. zasadnutia mestského zastupiteľstva a z 26. júna z 10. zasadnutia. Má to ten formát a ten obsah, ktorý v podstate už je tradičný. V podstate je to materiál, ktorý chodí vzhľadom na to, že sa kontrolujú schválené uznesenia z každého zastupiteľstva, materiál, ktorý chodí na každé zastupiteľstvo. Takže to je asi všetko z mojej strany. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nevadí, dobré. Dobre. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Sme na bode číslo 4. Nikto sa nehlási. Ukončujem možnosť prihlásenia sa do diskusie. Pristúpime k hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach berie na vedomie po A kontrolu plnenia uznesení z mestského zastupiteľstva konaného dňa 11.6.2024 a po B kontrolu plnenia uznesení z mestského zastupiteľstva konaného dňa 26.6.2024. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem. Prechádzame k bodu číslo 5. Návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčianske Teplice na rok 2024. Opäť odovzdávam slovo spracovateľke materiálu, inžinierke Hakenbergovej. Ďakujem za slovo. Vážená pani primátorka, vážené mestské zastupiteľstvo, návrh na zmeny rozpočtu mesta Trenčianske Teplice na rok 2024 číslo 6/2024 dotácie, 7/2024 primátorka a 8/2024 mestské zastupiteľstvo predkladáme v súlade s paragrafom 14 zákona 583/2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých predpisov. Zmeny rozpočtu mesta Trenčianske Teplice na rok 2024 vyplynuli z aktuálnych potrieb financovania mesta. Odôvodnenie jednotlivých zmien rozpočtu obsahuje priložený materiál. Zmena rozpočtu číslo 8/2024, ktorú schvaľuje mestské zastupiteľstvo, predstavuje zvýšenie finančných operácií, konkrétne finančných prostriedkov z rezervného fondu na vybudovanie chodníka k urnovému háju na Novom Cintoríne. Ďakujem za slovo. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási. Ukončuje možnosť prihlásenia sa do diskusie. Opäť chcem len uviesť, že materiál kompletne bol, ako tu je, bol prerokovaný na Komisii pre financie a majetok dňa 14.8. rovnako ako na pracovnej porade s poslancami dňa 3.9. Takže pristúpime k hlasovaniu. Pristúpime k hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach po A
berie na vedomie zmenu rozpočtu mesta Trenčianske Teplice na rok 2024, vykonanú v zmysle zásad rozpočtového hospodárenia s finančnými prostriedkami mesta Trenčianske Teplice, rozpočtovými opatreniami číslo 6/2024 a číslo 7/2024. A po B, schvaľuje zmenu rozpočtu mesta Trenčianske Teplice na rok 2024, vykonanú rozpočtovým opatrením číslo 8/2024 nasledovne, ďalej v znení predloženého materiálu. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem. Pán Hledík, nech sa páči. Keby bolo do zápisnice uvedené, že z objektívnych príčin som tu nebol pod body 1 až 4, aby to nevyzeralo, že som ani nehlasoval, ani nezdržal. Áno, to bude v zápisnici uvedené automaticky. Takže áno. Poprosím, ďakujem. Hej. Dobre. Prechádzame k bodu číslo 6. Je to nakladanie s majetkom mesta Trenčianske Teplice. Konkrétne teraz bude bod 6a, tak si ho prosím aj označte. Návrh na kúpu nehnuteľného majetku, pozemok KNE, parcela číslo 2021, katastrálne územie Trenčianske Teplice. Odovzdávam slovo spracovateľovi, doktorovi Michalovi Zamkovi. Dobrý deň, pani primátorko, ďakujem pekne za slovo. Vážení poslanci, vážení prítomní, mesto Trenčianske Teplice v danom prípade požiadalo okresný úrad Trenčín ako správcu majetku štátu, konkrétne parcely EKN číslo 2021, orná pôda o výmere 127 m štvorcových, zapísaná na liste vlastníctva číslo 2478 KU Trenčianske Teplice o možnosti podmienok prevodu na mesto Trenčianske Teplice a aby zároveň určilo podmienky vysporiadania takéhoto pozemku v areáli zberného dvora. Okresný úrad Trenčín vo svojej odpovedi uviedol, že na vlastné náklady si dajú vypracovať znalecký posudok, v zmysle toho stanovia zároveň aj kupnú cenu. Okresný úrad vypracoval znalecký posudok, je to číslo 54/2024, kde bola určená znalecká cena vo výške 6041,39 eur. Zároveň prihliadol na využitie daného pozemku za účelom všeobecne prospešného účelu, to je existenciu zberného dvora. Z tohto dôvodu prihľadol aj v zmysle paragrafu 11 odsek 2 písmeno A zákona číslo 278 z roku 93 na to, že takýto prevod musí byť odplatný a zároveň prihľadol aj na to, že ide o všeobecne prospešný účel, že ide o zariadenie zberného dvora. Preto stanovil výšku kúpnej ceny na sumu 2000 eur. Zároveň v zmysle všeobecne záväzného nariadenia číslo 14/2023 o zásadách hospodárenia a nakladania s majetkom mesta v podstate povinnosťou, alebo teda mestské zastupiteľstvo schvaľuje takéto nadobúdanie majetku. Všetko z mojej strany. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási, ukončujem možnosť prihlásenia sa do diskusie. Pristúpime k hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach schvaľuje za mesto Trenčianske Teplice ako kupujúceho nadobudnutie vlastníckeho práva k pozemku v celosti jednej jedine vo výlučnom vlastníctve v jednej jedine Slovenskej republiky v správe okresného úradu Trenčín. Ďalej v znení predloženého materiálu. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem. Bod číslo 6b. Návrh na kúpu nehnuteľného majetku, pozemok KNE, parcela číslo 2029, katastrálne územie Trenčianske Teplice. Opäť odovzdávam slovo doktorovi Zamkovi. Ďakujem za slovo. Mesto Trenčianske Teplice je podielovým spoluvlastníkom nehnuteľnosti, konkrétne parcely EKN číslo 2029, orná pôda o výmere 276 metrov štvorcových. Máme ju v podiele 13/16. Predmetný pozemok sa nachádza v širšom areáli zberného dvora. Mesto Trenčianske Teplice dlhodobo vysporiadáva pozemky v uvedenom areáli, preto požiadalo aj Slovenský pozemkový fond o stanovenie podmienok vysporiadania pozemku v mene neznámeho vlastníka v zmysle zákona 330 z roku 1991. Slovenský pozemkový fond prihľadol na to, že ide o neznámeho vlastníka, čiže nie je možné spraviť bezodplatný prevod. Požiadal mesto, aby dalo vypracovať znalecký posudok. Znalecký posudok bol vypracovaný pod číslom 22 z roku 24.
vyhotoveného znalcom Ivanom Dobiašom a pritom určil výšku za meter štvorcový vo výške 59,82 eur za meter, čo predstavuje kúpnu cenu vo výške 3095,69 eur za celok. Uvedené nadobudnutie predmetného podielu je v súlade s VZN číslo 14/2023 o zásadách hospodárenia s majetkom obce. Zároveň, čo bola podmienkou Slovenského pozemkového fondu, má sa schváliť aj znenie dohody, ktorú oni navrhli, napísali. Takže návrh na uznesenie číslo 2 v podstate v tom zmysle zaslaných podmienok vyžaduje pozemkový fond o schválenie dohody o zrušení vyporiadaní podielového spoluvlastníctva číslo 02941/2024/PKZP/K40413/2400 uzavretú medzi Slovenským pozemkovým fondom a mestom Trenčianske Teplice. Takže tam sa nedá nič zmeniť, nič upravovať. Toto majú oni svoje dohody. Zároveň dôjde k vysporiadaniu uvedeného pozemku. Budeme ho mať vo výlučnom vlastníctve. Ďalej uvedené nadobudnutie predmetného podielu je v súlade s VZN číslo 14/2023 o zásadách hospodárenia s majetkom obce. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási do diskusie. Ja by som teda využila túto chvíľu, aby som poďakovala pánovi doktorovi Zamkovi. Vidíte vlastne, že už je druhý materiál, ktorý ukazuje o tom, že sa snažíme vysporiadať vlastnícke vzťahy na tomto zbernom dvore. Zberný dvor je pre mesto jedna z veľmi, veľmi dôležitých vecí, pretože nedokázali by sme zabezpečovať údržbu bez takéhoto priestoru, kde môžeme mať uloženú techniku, materiál a tak ďalej, kam môžu naši občania bezplatne nosiť odpad. Takže veľmi pekne ďakujem za osobnú angažovanosť, naozaj tie kroky a to naťahovanie sa nie je niekedy jednoduché, ale fakt je tam vidno ten osobný vklad a ja som za to vďačná za občanov. Takže naozaj ďakujem. Opäť pripomínam, že aj tento materiál, tak ako všetky, ktoré sú tu predložené, boli prerokované v tomto prípade aj na Komisii pre financie a majetok, na Komisii pre výstavbu a dopravu, rovnako ako na pracovnom rokovaní s poslancami 3.9. Takže ak sa nikto nehlási, tak ukončujem možnosť prihlásenia sa do diskusie, pristúpime k hlasovaniu. Teraz budú dve hlasovania. Prvé si označte prosím 6B/1. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach schvaľuje za mesto Trenčianske Teplice kúpu podielu vo veľkosti 3/16 do vlastníctva mesta Trenčianske Teplice na pozemku v katastrálnom území Trenčianske Teplice EKN číslo 2029 orná pôda o výmere 276 metrov štvorcových. Ďalej v zmysle predloženého materiálu. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Ďakujem. Druhé hlasovanie si prosím označte 6B/2. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach schvaľuje za mesto Trenčianske Teplice znenie dohody o zrušení a vyporiadaní podielového spoluvlastníctva ďalej v zmysle predloženého materiálu. Kto je za takýto návrh uznesenia? Všetkých 9 poslancov, ďakujem pekne. Prechádzame k bodu číslo 6C. Návrh na predaj nehnuteľného majetku mesta, novovytvorený pozemok KNC, parcela číslo 211/5, katastrálne územie Trenčianske Teplice. Nech sa páči, opäť rozdávam slovo doktorovi Zamkovi. Ďakujem za slovo. Len upozorňujem, alebo teda dám do pozornosti, že tieto prevody boli schválené na minulom zastupiteľstve. Vzhľadom na to, že bola zmena zákona o majetku obcí, došlo aj k úprave podmienok, čo sa týka respektíve zmeny formulácie uznesenia. Vzhľadom na to, že v zákone to není úplne presne vyšpecifikované, boli tieto zmeny premietnuté len do dôvodovej správy, nie do odôvodnenia. Kataster to chce mať v odôvodnení, plus bližšie vyšpecifikované niektoré veci. Takže preto všetkých 5 prevodov kvázi musíme znova zrušiť a nanovo spraviť uznesenie. Takže by som len poprosil, že pôjde to relatívne, hádam, rýchlo. Ja len teda tie zmeny, ktoré sú, čiže parcela číslo 211/5 je odpredaj pre žiadateľa Jozefa Raučinu. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že novovytvorený pozemok sa nachádza
priamo medzi pozemkami, ktoré sú vo vlastníctve kupujúceho, respektíve žiadateľa. Kúpou novovytvoreného pozemku by došlo k celeniu pozemkov. Následne by došlo k ohradeniu pozemkov, nakoľko sa v danej lokalite často pohybujú bezdomovci. Dochádza tam aj k znečisťovaniu daného pozemku psami, respektíve zvieratami. Novovytvorený pozemok vznikol odčlením z pôvodného pozemku KNC parcela číslo 211/2. Ostatná plocha o výmere 303 metrov zapísaná na LV číslo 1 vo vlastníctve mesta Trenčianske Teplice. Na základe geometrického plánu zo dňa 11.4.2024. Všeobecná hodnota je určená znaleckým posudkom číslo 73/2024 vyhotovený inžinierom Františkom Nekorancom zo dňa 21.8.2024, pričom bola určená suma 120 eur za meter štvorcový. Tento prevod pozemku bol predmetom rokovania členov Komisie pre financie a majetok dňa 6.5., pričom odporúčili schváliť výšku daného pozemku v hodnote 150 eur, čo aj tak bolo. Celkovo za tých 34 metrov vychádza kúpna cena 5100 eur, táto bola aj uhradená, keďže predtým ten prevod bol schválený. Zároveň v zmysle VZN číslo 14/2023 bod 411 o zásadách hospodárenia nakladania s majetkom mesta ide o prevod nehnuteľnosti s malou výmerou do 100 metrov štvorcových. Predaj vyššieho uvedeného sa schvaľuje ako prípad hodný osobitného zreteľa. V mysle paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona o majetku obcí. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási. Ukončujem možnosť prihlásenia sa do diskusie. Opäť budú dve hlasovania. Prvé si prosím označte 6C/1. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach poprvé ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 179/6/2024 zo dňa 26.6.2024, ktorým bol schválený spôsob prevodu nehnuteľného majetku, ďalej v zmysle predloženého materiálu. A po druhé, schvaľuje za mesto Trenčianske Teplice ako vlastníka majetku spôsob prevodu nehnuteľného majetku ďalej v mysle predloženého materiálu. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Druhé hlasovanie si prosím označte 6C/2. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 180/6/2024 zo dňa 26.6.2024, ktorým bol schválený prevod nehnuteľného majetku. Ďalej v zmysle predloženého materiálu. A po druhé schvaľuje za mesto Trenčianske Teplice v zmysle paragrafu 9 odsek 15 písmena F zákona 138 z roku 91 zbierky o majetku obcí z nej neskorších predpisov predaj nehnuteľnosti. Ďalej v zmysle predloženého materiálu. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod je 6D. Návrh na predaj nehnuteľného majetku mesta, novovytvorený pozemok KNC, parcela číslo 211/7, katastrálne územie Trenčianske Teplice. Opäť odovzdávam slovo doktorovi Zamkovi. Ďakujem. Čiže parcela číslo 211/7, ktorá je novovytvorená. Čiže inžinier Novanský s manželkou Zdenkou Novanskou sú vlastníkmi polifunkčného domu súpisné číslo 1896, nachádzajúceho sa na parcele CKN číslo 214, ktorý je postavený na parcele... Žiadateľa majú v pláne svoje pozemky spolu s novovytvoreným pozemkom parcela CKN číslo 211/7 oplotiť z dôvodu ochrany svojho majetku, keďže v danej lokalite dochádza k poškodzovaniu majetku vo vlastníctve žiadateľa. Pričom vzdialenosť nehnuteľnosti od hranice pozemku vo vlastníctve žiadateľa nedovoluje postaviť oplotenie a tak ochraniť majetok. Novovytvorený pozemok KNC parcela číslo 211/7, ostatná plocha o výmere 60 m štvorcových vznikol s odčlenením z pozemku KNC parcela číslo 211/2, ostatná plocha o výmere 303 m štvorcových, zapísaná na LV číslo 1 vo vlastníctve mesta Trenčianske Teplice. Prevod pozemku bol predmetom rokovania členov Komisie pre financie a majetok dňa 6.5., ktorí odporúčili schváliť odpredaj novovytvoreného pozemku
KNC číslo 211/7 o výmere 60 m² za cenu 150 € m². Všeobecná hodnota taktiež určená znaleckým posudkom číslo 70/2024 vyhotovený inžinierom Františkom Nekorancom o výške 120 € za m². Komisia pre financie a majetok odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť odpredaj 1 metra vo výške 150 € za m². Celková kúpna cena predstavuje 9 000 €. Táto kúpna cena už bola uhradená. Predaj vyššie uvedeného novovytvoreného pozemku sa schvôl ako prípad odný osobitného zretela v zmysle paragrafu 9 a odsek 15 písmeno F zákona číslo 138 a v súlade s VZN číslo 14/2023 bod 411 o zásadách hospodárenia nakladania, keďže ide o prevod nehnuteľnosti s malou výmerou do 100 m². Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási. Ukončujem možnosť prihlásenia sa. Opäť budú dve hlasovania. Prvé prosím označte 6D/1. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 181/6/2024 zo dňa 26.6.2024, ktorým bol chválený spôsob prevodu nehnuteľného majetku, ďalej v zmysle predloženého materiálu. A po B, schváľuje za mesto Trenčianske Teplice ako vlastníka majetku spôsob prevodu nehnuteľného majetku, ďalej v zmysle predloženého materiálu. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Druhé hlasovanie, prosím, označte 6D/2. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach. Poprvé, ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 182/6/2024 zo dňa 26.6.2024, ktorým bol schválený prevod nehnuteľného majetku. Ďalej v zmysle predloženého materiálu. A po druhé, schváľuje za mesto Trenčianske Teplice v zmysle paragrafu 9 odsek 15 písmeno F zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov predaj nehnuteľnosti. Ďalej v zmysle predloženého materiálu. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem. Ďalším materiálom je 6E. Opäť rozdávam slovo doktorovi Zamkovi. Ďakujem. Čiže tu ide o prevod dvoch parciel novovytvorených. Parcela číslo 1873/2 a 1873/22. Žiadateľom inžinierka Silvia Burajová a inžinierka Andrea Guštafíková sú podielové spoluvlastničky nehnuteľnosti, že garáže so súpisným číslom 1526. Garáž sa nachádza z časti na pozemkoch vo vlastníctve mesta Trenčianskej Teplice a z časti na pozemku nezisteného vlastníka správe SPF. Preto požiadali o vysporiadanie pozemku pod garážou. Novovytvorený pozemok KNC parcela číslo 1873/22, zastávaná plocha nádvorie o výmere 2 m², ktorý vznikol odčlenením z pozemku KNE parcela číslo 2742/3, orná pôda o výmere 1059 m² zapísaného na liste vlastníctva číslo 2435 vo vlastníctve mesta Trenčianske Teplice. A novovytvorený pozemok KNC parcela 1873/2, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 12 m², ktorý vznikol odčlenením z pozemku KNE parcela 1900, ostatná plocha v výmere 123 m² zapísaného na liste vlastníctva číslo 2435 vo vlastníctve mesta Trenčianske Teplice. Tieto vznikli na základe geometrického plánu vyhotoviteľa Alfa Geodezy a úradne overeným 24.1.2024 inžinierkou Danou Studenou. Prevody pozemkov boli predmetom rokovania členov Komisie pre financie a majetok dňa 6.2. a 4.3.2024, ktorí odporučili schváliť odpredaj novovytvorených pozemkov do podielového spoluvlastníctva v jednej polovici pre každú žiadateľku. Všeobecná hodnota bola stanovená podľa znaleckého posudku číslo 16/2024 zo dňa 1.3.2024 vypracovaného znalcom inžinierom Dobiašom vo výške 47,65 € za m². Komisia pre financie majetok odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť kúpnu cenu vo výške 48 € za m². Celková cena za predmet prevodu je vo výške 672 € za predmet prevodu. Pri predaji pozemku bol dodržaný zákonný postup v zmysle paragrafu 9 odsek
15 písmeno B zákona o majetku obcí. Tuto upozorňujem, že nejde o prípad hodný osobitného zreteľa, keďže tam je výnimka, pozemok je pod stavbou a nie je možné to oddeliť medzi sebou, čiže sa to neschvôli ako prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási, ukončuje možnosť prihlásenia sa. Pristúpime k hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach poprvé ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva 183/6 2024 zo dňa 26.6.2024, ktorým bol schválený predaj nehnuteľnosti ďalej v zmysle predloženého materiálu. A po druhé schváľuje v zmysle paragrafu 9a odsek 15 písmena b zákona číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov predaj nehnuteľnosti ďalej v zmysle predloženého materiálu. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem. Ďalším bodom je 6F. Návrh na predaj nehnuteľného majetku mesta, novovytvorený pozemok KNC, parcela číslo 2685/2, katastrálne územie Trenčianske Teplice. Opäť odovzdávam slovo doktorovi Zamkovi. Ďakujem za slovo. Čiže žiadateľ Jan Jurák s manželkou Barbarou Jurákovou sú prostredníctvom svojej obchodnej spoločnosti vlastníkom pozemku KNC parcela číslo 894/3 a 893 a stavby rodinný dom súpisné číslo 307 nachádzajúceho sa na parcele KNC číslo 893 KU Trenčianske Teplice. Z dôvodu potreby oplotenia pozemku formou výsadby zelene je šírka pozemku medzi rodinným domom a parcelou EKN číslo 2685 nedostatočná. Preto požiadali o odkúpenie časti parcely EKN 2685 v šírke 1 metra a dĺžke 28 metrov. Odpredaj tejto časti parcely nebude mať vplyv na príchodnosť výšku parcely. Novovytvorený pozemok KNC parcela číslo 2685/2 o výmere 28 metrov štvorcových vznikol odčlenený z pozemku KN parcela číslo 2685, ostatná plocha o výmere 500 metrov štvorcových vo vlastníctve mesta Trenčianske Teplice zapísaného na LB číslo 1. Prevod pozemku bol predmetom rokovania členov Komisie pre financie a majetok dňa 14.12.2023 a 6.2.2024, ktorí odporúčili schváliť odpredaj novovytvoreného pozemku KNC parcela číslo 2685/2 o výmere 28 metrov štvorcových za cenu 150 eur za meter štvorcový. Všeobecná hodnota bola určená znaleckým posudkom číslo 119/2023 vyhotovený inžinierkou Zuzanou Kovalčíkovou za sumu 980 eur za 28 metrov štvorcových. Odpredaj je v súlade s VZN číslo 14/2023 o zásadách hospodárenia a nakladania s majetkom obce, keďže ide o prevod nehnuteľnosťou z výmerov do 100 metrov štvorcových. Predaj vyššie uvedeného novovytvoreného pozemku sa schválil ako prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona o majetku obcí. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási, tak ukončujem možnosť prihlásiť sa do diskusie. Opäť budú dve hlasovania. Prvé označte, prosím, 6F/1. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach poprvé ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 184/6/2024 zo dňa 26.6.2024, ktorým bol schválený spôsob prevodu nehnuteľného majetku ďalej v zmysle predloženého materiálu. Po druhé, schváľuje za mesto Trenčianske Teplice ako vlastníka majetku v zmysle paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov spôsob prevodu majetku ďalej v zmysle predloženého materiálu. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé hlasovanie k tomuto bodu. Označte, prosím, 6F/2. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach poprvé ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 185/6/2024 zo dňa 26.6.2024, ktorým bol schválený prevod nehnuteľného majetku ďalej v zmysle predloženého materiálu. A po druhé, schvaľuje v zmysle paragrafu 9 odsek 15 písmena F zákona číslo 138 z roku 1991
zbierky o majetku obcí, znení neskorších predpisov, predaj nehnuteľnosti. Ďalej v zmysle predloženého materiálu. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem pekne. Ďalší materiál je 6G. Návrh na predaj nehnuteľného majetku mesta, novovytvorený pozemok KNC, parcela číslo 2775/5, katastrálne územie Trenčianske Teplice. Opäť rozdávam slovo doktorovi Zámkovi. Ďakujem. Žiadatelia Anton Kristina Marcela Kristínová sú vlastníkom pozemku KNC parcela číslo 2601/2, zastávaná plocha na dvori o výmere 786 m2, parcela číslo 2601/1, záhrada o výmere 1482 m2 a parcela číslo 2601/3, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 37 m2 a stavby rodinný dom súpisné číslo 443, nachádzajúceho sa na parcele KNC číslo 2601/2. Časť parcely EKN číslo 2786/9, ostatná plocha o výmere 2866 m2, sa nachádza v prednej oplotenej časti prísluchajúce k rodinnému domu. Odpredajom novovytvoreného pozemku kupujúcim sa vysporiada dvor z celia pozemky a zabezpečí riadny vstup k svojej nehnuteľnosti. Novovytvorený pozemok KNC, parcela číslo 2775/5, druh pozemku zastávaná plocha na dvori o výmere 87 m2, vznikol odčlenením z pozemku KNE, parcela číslo 2786/9, ostatná plocha o výmere 2866 m2, zapísaného na liste vlastníctva číslo 2435 vo vlastníctve mesta Trenčianskej Teplice v jednej jedine. Tento vznikol na základe geometrického plánu zo dňa 22.4.2024 vyhotoviteľa Alfa Geodezy. Úradne overený 29.4.2024 inžinierkou Danou Studenou pod číslom 588/24. Prevod pozemku bol predmetom rokovania členov Komisie pre financie a majetok dňa 6.5. a 4.6.2024, ktorí odporúčili schváliť odpredaj novovytvoreného pozemku KNC parcela číslo 2775/5 o výmere 87 m2 za cenu 2000 € v celkovej čiastke. Ide o prevod nehnuteľnosti s malou výmerou do 100 m2. Všeobecná hodnota je určená znaleckým posudkom číslo 39/2024 na sumu 1970 € za 87 m2 prevádzanej nehnuteľnosti. Predaj vyššie uvedeného novovytvoreného pozemku sa schválil ako prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona o majetku obcí. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási. Ukončujem možnosť prihlásiť sa do diskusie. Pristúpime k hlasovaniu. Opäť budú dve hlasovania. 6G/1. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach poprvé ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 186/6/2024 zo dňa 26.6.2024, ktorým bol schválený spôsob prevodu nehnuteľného majetku, ďalej v zmysle predloženého materiálu. A po druhé, schváľuje za mesto Trenčianske Teplice ako vlastníka majetku spôsob prevodu nehnuteľného majetku, ďalej v zmysle predloženého materiálu. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Druhé hlasovanie k tomuto bodu, prosím, označte 6G/2. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach poprvé ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 187/6/2024 zo dňa 26.6.2024, ktorým bol schválený prevod nehnuteľného majetku, ďalej v zmysle predloženého materiálu. A po druhé, schvaľuje v zmysle paragrafu 9 odsek 15 písmena F zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí, znení neskorších predpisov, predaj nehnuteľnosti. Ďalej v zmysle predloženého materiálu. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dobre. Ďalším bodom je návrh na prenájom časti pozemku KNC, parcela číslo 211/2, katastrálne územie Trenčianske Teplice.
Opäť rozdávam slovo doktorovi Michalovi Zámkovi. Ďakujem. Čiže v tomto prípade žiadateľ Jozef Ravčina má záujem o výmer pozemku, respektíve o časť pozemku 211/2, o výmere 303 metrov štvorcových. Žiadateľ žiada len 99 metrov štvorcových, čo akurát tvorí takú prirodzenú hranicu na konci alebo v tej časti, kde má dotyčný vlastne pozemky. Dôvod hodný osobitného zreteľa v zmysle VZN je, že časť vyznačeného pozemku sa nachádza priamo medzi pozemkami, ktoré sú vo vlastníctve žiadateľa, to je Jozefa Ravčinu. Následne by došlo k ohradeniu pozemkov, nakoľko sa v danej lokalite často pohybujú bezdomovci, dochádza tam častému venčeniu psov a znečisťovaniu pozemkov. Nájomca sa pri tom dlhodobo o tento pozemok stará. Záber časti KNC, parcela číslo 211/2, druh pozemku ostatná plocha v výmere 99 metrov štvorcových, je zameraný z pozemku KNC, parcela číslo 211/2 o výmere 303 metrov štvorcových, zapísané na LV číslo 1 vo vlastníctve mesta Trenčianske Teplice. Všeobecná hodnota nájmu je určená znaleckým posudkom číslo 69/2024, vyhotovený inžinierom Františkom Nekorancom zo dňa 31.7.2024 na sumu 9 eur za meter štvorcový ročne. Vzhľadom na to, že mesto má schválené VZN 14/2023, kde je stanovená najnižšia hodnota ročného nájmu vo výške 20 eur za meter štvorcový, mesto nemôže ísť pod túto stanovenú čiastku. Komisia pre financie a majetok odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť nájom vo výške 35 eur meter štvorcový ročne. Prenájom časti pozemku KNC, parcela číslo 211/2, ostatná plocha o výmere 99 metrov štvorcových sa schvaľuje ako prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona o majetku otcia v súlade s VZN číslo 14/2023 bod 812 o zásadách hospodárenia nakladania s majetkom mesta Trenčianske Teplice, a to nájom pozemkov o výmere do 100 metrov štvorcových. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási, ukončujem možnosť prihlásenia sa do diskusie. Opäť budú dve hlasovania. Prvé bude 6H/1. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach určuje nájom časti pozemku KNC 211/2 zastavené plochy a nádvoria o výmere 99 metrov štvorcových, ďalej v zmysle predloženého materiálu. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé hlasovanie k tomuto bodu je 6H/2. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach schvaľuje nájom časti pozemku KNC 211/2 zastavané plochy a nádvoria o výmere 99 metrov štvorcových, ďalej v zmysle predloženého materiálu. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem. Bod číslo 6i. Návrh na prenájom časti pozemku KNC, parcela číslo 275/14, katastrálne územie Trenčianske Teplice. Opäť rozdávam slovo doktorovi Zámkovi. Ďakujem. Mesto Trenčianske Teplice je vlastníkom miestnej komunikácie Jesenského, nachádzajúceho sa na parcele CKN číslo 2655. Uvedená komunikácia zasahuje z časti aj na pozemok vo vlastníctve spoločnosti Slovakia AS, a to konkrétne na parcelu CKN číslo 275/14 v rozsahu 29 metrov štvorcových. Keďže mesto Trenčianske Teplice má v pláne rekonštruovať miestnu komunikáciu prostredníctvom nenávratných finančných príspevkov, je nevyhnutné mať po určitú dobu vysporiadané všetky vlastnícke vzťahy k danej komunikácii. Bez uzavretia nájomnej zmluvy nebude možné podať projekt týkajúci sa financovania rekonštrukcie, pričom mesto Trenčianske Teplice by muselo rekonštrukciu komunikácie financovať plne zo svojho rozpočtu, čo by výrazne zaťažilo mestský rozpočet. Nájomné je určené vo výške 1 euro ročne. Zmluva sa uzatvorí na dobu určitú, a to na 10 rokov od dňa nadobudnutia účinnosti tejto zmluvy. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Fedorová, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážená pani primátorka, vážení poslanci, vážení občania. Ja by som sa chcela len opýtať na ostatné náležitosti tej zmluvy, aké sú podmienky, napríklad
do akej doby musí byť podaná žiadosť na ten nenávratný finančný projekt, alebo do akej doby musí byť zrekonštruovaná tá cesta, či to je tých 10 rokov, ktorá je hranica, alebo či je to nejak skôr. Ďakujem pekne za odpoveď. Pán prednosta, nech sa páči. Ďakujem. Na tento projekt zatiaľ nie je vypísaná výzva, ani nemáme pripravený konkrétny projekt, do ktorého sa chceme zapojiť. Keďže ale vysporiadávame v podobnom duchu pozemky od spoločnosti Panorama, kde máme konkrétnu výzvu, pristupujeme aj k tomuto, aby sme mali v podstate pozemky čisté, aby sme sa mohli v prípade výzvy zapojiť. Čiže ešte nie je konkrétna výzva na tento účel. Ďakujem. Ešte sa niekto hlási do diskusie k tomuto bodu? Nie je tomu tak. Tak ukončujem možnosť prihlásenia sa do diskusie. Pristúpime k hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach schvaľuje nájom časti pozemku KNC číslo 275/14 zastavaná plocha a nádvorie o výmere 29 metrov štvorcových zameraného pozemku z pozemku KNC číslo 275/14 zastavaná plocha a nádvorie o výmere 1108 metrov štvorcových. Ďalej v zmysle predloženého materiálu. To je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Bod číslo 6 je návrh na prenájom pozemku KNC, parcela číslo 2667/1, katastrálne územie Trenčianske Teplice. Opäť rozdám slovo doktorovi Zamkovi. Ďakujem za slovo. Povinnosťou mesta Trenčianske Teplice ako vlastníka miestnych komunikácií je monitorovať stav miestnych komunikácií, vyhodnocovať a opravovať ich prípadné poškodenie. V rámci hospodárnosti je pre mesto Trenčianske Teplice výhodnejšie riešiť takéto investície cez spolufinancovanie prostredníctvom nenávratných finančných požičiek, keďže spolufinancovanie na takýto projekt je vo výške minimálne 8%. To je, mesto sa bude podieľať na spolufinancovaní približne vo výške 22 000 eur. Vzhľadom na to, že v minulosti došlo k odpredaju pozemkov pod miestnou komunikáciou, respektíve chodníkom, a mesto má záujem financovať opravu chodníka z NFP, pomôckou modernizácie miestnych komunikácií je nevyhnutné mať vysporiadané vlastnícke vzťahy pre naplnenie požiadaviek vyplývajúce z podmienok NFP. V prípade, ak by nedošlo schváleniu predmetného uznesenia, musí mesto Trenčianske Teplice zabezpečiť opravu havarijného stavu chodníka výlučne z vlastných finančných prostriedkov, pričom predpokladaná výška opravy predstavuje viac ako 250 000 eur, čo značne obmedzí financovanie iných rozpočtových kapitol a služieb mesta Trenčianske Teplice. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto bodu. Nie je tomu tak, tak ukončujem možnosť prihlásenia sa do diskusie. Ešte skôr by som teda, skôr ako pristúpim k hlasovaniu, by som rada občanom zdôraznila, o ktorý chodník ide. Je to ten chodník, ktorý ide od mesiarstva Hvorka, v podstate od vstupu na autobusové nástupište až po kostol. Vyhodnotili sme spolu dlhodobo na komisiách, či už finančných alebo stavebných, že je vo veľmi zlom stave ten chodník, takže naozaj ten potrebuje nevyhnutnú opravu. Ako iste si pamätáte, tento chodník bol vo vlastníctve mesta a mesto oňho prišlo priamym predajom v roku 2008, čo ja považujem za absolútne nevhodné pre mesto. Takže žiaľ Bohu, prišli sme o chodník, ktorý si teraz musíme dať zobrať do nájmu, aby sme ho vôbec mohli opraviť, čo je našou povinnosťou. Takže takéto veci sa tu žiaľ diali. Verím, že sa už nikdy v budúcnosti nebudú opakovať, pretože toto je pre mesto veľmi zlé a nevýhodné. Takže môžeme pristúpiť k hlasovaniu. Ja len ešte upozorním poslancov aj občanov, aby vedeli, že ak by hľadali tú parcelu KNC 2667/1, tak v katastri ešte nie je. Nie je tam zapísaný geometrický plán, pretože vlastník pozemku odpredáva časť toho pozemku niekomu inému, takže ešte nedošlo k zapisu geometrického plánu. Takže preto je tam len spomenutý geometrický plán. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Takže pristúpime k hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach schvaľuje nájom pozemku KNC 2667/1 zastavaná plocha a nádvorie o výmere 415 metrov štvorcových v zmysle geometrického plánu číslo 67 z roku 2024 ďalej v zmysle predloženého materiálu. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem. Posledným majetkovým bodom, ktorý si označte 6K,
je návrh na prenájom pozemku KNC, parcela číslo 2790/7, katastrálne územie Trenčianske Teplice. Opäť odovzdám slovo doktorovi Zamkovi. Ďakujem. Mesto Trenčianske Teplice dlhodobo komunikuje so Železnicami Slovenskej republiky v súvislosti s prenajmom ich parcely KNC číslo 2790/7, zapísanej na liste vlastníctva číslo 1248, katastrálne územie Trenčianske Teplice o výmere 500 m štvorcových. Mesto Trenčianske Teplice plánuje zriadiť na danej parcele výbeh pre psov a zriadenia kinologického parku, keďže v zmysle VZN číslo 10/2023 o podmienkach držania psov na území mesta Trenčianske Teplice je zakázaný voľný pohyb psov na uliciach v zmysle článku 5.2 príslušného VZN. Nájomná zmluva so Železnicami bude uzavretá na dobu neurčitú s 3-mesačnou výpovednou dobou a výškou nájomného 300 € ročne na predmet nájmu. Súčasťou zmluvy bude aj inflačná doložka. Nakoľko mesto Trenčianske Teplice doposiaľ nedisponuje vhodným priestorom pre hore uvedený účel pre vytvorenie výbehu pre psov a zriadenie kinologického parku, uzavretie nájomnej zmluvy takýto priestor vytvorí. Len chcem upozorniť, že v podstate bude tam dvojitá vstupná bránka, aby v podstate nedošlo k výbehu psov na ulicu, či už z jednej alebo z druhej strany. Ďakujem. Ďakujem pekne. A na budovanie takýchto výbehov sú presne určené normy, takže samozrejme, že tieto musia byť všetky dodržané. Dokonca je tak so Železnicami, s vlastníkom, že musíme predložiť návrh, čo tam budeme robiť, a to nám musia odsúhlasiť. Takže všetky také tie zbytočné diskusie, ktoré vznikajú okolo toho a eufórie, sú naozaj zbytočné. Na sídlisku je evidovaných viac ako 150 psov, len na sídlisku. Takže naozaj títo ľudia aj platia. Táto požiadavka je tu dlhodobá. Pán poslanec Bajtkovský, určite ty vieš, že koľkokrát sme sa nad tým zamýšľali, to je 4 až 5 rokov, na tomto fakt pracujeme. Ja som šťastná, že konečne sa podarilo dohodnúť so Železnicami aspoň tento pozemok, aby nám dali naozaj za slušné nájomné do nájmu na tento účel. A v prípade, že bude potreba, alebo že sa vyskytne aj niekde inde vhodné miesto, hoci nikto ho nikdy, žiadny poslanec, ktorý tu sedel v zastupiteľstve, nepredložil nikdy návrh na vybudovanie takéhoto niečoho aj s konkrétnym pozemkom, vždy to bolo v teoretickej rovine. Môžeme vybudovať aj ďalšie, pretože množstvo zaevidovaných psov len na sídlisku 150 svedčí, že aj 4 parky by sa naplnili. Takže možno niekde na jednom konci sídliska, na druhom konci sídliska. Potom je tu ešte aj značné obmedzenie, hľadali sme priestor, aby to nebolo priamo pod oknami, lebo to zás môže byť ďalšie obmedzenie niektorých občanov, keby to mali priamo na tráve pod oknami. Takže tento priestor, netvrdím, že je najideálnejší, ale za 5 rokov sa lepší nenašiel. Toto sme si prebrali opakovane viackrát. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči. Nikto sa nehlási, ukončuje možnosť prihlásenia sa. Ešte raz pripomeniem, že bolo prerokované na všetkých komisiách potrebných financie a majetok 14.8., výstavba a doprava 13.8. a pracovná porada poslancov 3.9. Takže pristúpime k hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach schváľuje nájom pozemku KNC 2790/7, zastavená plocha a nádvorie o výmere 500 m štvorcových s vlastníkom pozemku Železnice Slovenskej republiky, štátny podnik. Ďalej v zmysle predloženého návrhu. Kto je za takýto návrh uznesenia? 8 poslancov. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Pani poslankyňa Fedorová sa zdržala. Ďakujem. Uznesenie bolo prijaté. Prechádzame k bodu číslo 7, je to bod rôzne. Bod 7a, zmena konateľa obchodnej spoločnosti Termia SRO Trenčianske Teplice. Odovzdávam slovo pánovi prednostovi Mestského úradu, inžinierovi Vrankovi. Ďakujem. Spoločnosť Termia, spoločnosť s ručením obmedzený so sídlom Trenčianske Teplice, je právnickou osobou, ktorej jediným spoločníkom je mesto Trenčianske Teplice. V prípade, ak je jediným spoločníkom spoločnosti s ručením obmedzeným obec, tak pôsobnosť valného zhromaždenia spoločnosti vykonáva starosta ako štatutárny orgán obce. Postavenie starostu ako štatutárneho orgánu obce vyplýva z ustanovení zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení. O menovaní konateľa a členov dozornej rady spoločnosti s ručením obmedzeným rozhoduje starosta obce ako štatutárny orgán jediného spoločníka vykonávajúceho pôsobnosť valného zhromaždenia spoločnosti s ručením obmedzeným s primeraným použitím ustanovení obchodného zákonníka.
pri odvolávaní a vymenovávaní konateľov uvedenej spoločnosti, ako aj členov dozornej rady, treba postupovať v zmysle paragrafu 11, odsek 4, písmeno 1 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov, podľa ktorého zriadovať, zrušovať a kontrolovať rozpočtové a príspevkové organizácie obce a na návrh starostu vymenúvať a odvolávať ich vedúcich, zakladať a zrušovať obchodné spoločnosti a iné právnické osoby a schvaľovať zástupcov obce do ich štatutárnych a kontrolných orgánov, ako aj schvaľovať majetkovú účasť obce právnickej osobe je v pôsobnosti mestského zastupiteľstva obce. Mestského zastupiteľstva. V zmysle ustanovení zákona číslo 369 z roku 1990 predkladáme uvedený návrh. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Fedorová, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážená pani primátorka, vážení kolegovia, vážení občania. Ja by som sa rada opýtala na dôvody, prečo odvoláme pána poslanca Kopčana. A zároveň by som sa chcela opýtať na dôvody pána Modranského, prečo sa znova hlási do tejto pozície a či sa nenašiel nikto iný, kto mal záujem byť konateľom spoločnosti Termia. Ďakujem pekne za odpoveď aj za slovo. Ďakujem pekne. Pána Kopčana odvolávame na základe jeho žiadosti. Takže nie je to rozhodnutie mesta, je to na základe jeho žiadosti. A pán poslanec Modranský bol konateľom od začiatku tohto volebného obdobia, ale vzhľadom k tomu, že bol zamestnancom štátnej správe, tak nemohol vykonávať túto funkciu. Teraz už túto zákonnú prekážku nemá. Tak teraz už nič nebráni, aby bol vymenovaný. Ešte sa niekto hlási do diskusie? Pán poslanec Kopčan, nech sa páči. Môžem ja. Dobrý deň, vážení kolegovia, vážení poslanci, občania. Pokladám len za dobré, aby som vysvetlil, že z osobných dôvodov a z toho, že som dosť časovo vyťažený, nedokážem sa tejto funkcii akože venovať na toľko, koľko by si zasluhovala. Pán inžinier Slany mi určite vie povedať, že komunikácia medzi nami je niekedy trošku ťažšia, lebo ja som dosť rozlietaný a on koľkokrát potrebuje podpisovať niektoré dokumenty, ktoré to vyžadujú v ten daný deň, v tú danú hodinu. A poviem otvorene, nedokážem to urobiť, preto som sa vzdal radšej funkcie a pokladal som pána Modranského za osobne, akože najlepšiu voľbu. Takže to je celá myška. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte sa niekto hlási do diskusie? Pán poslanec Modranský, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážená pani primátorka, vážené kolegyne, kolegovia, milí prítomní. Ja možno len pár slov na objasnenie situácie. Skutočne tak, ako tu zaznelo, v predošlom období som už vykonával funkciu konateľa spoločnosti Termia a ešte raz zopakujem, že teda z legislatívnych dôvodov som ako štátny zamestnanec tejto funkcii bez súhlasu svojho generálneho tajomníka služobného úradu nemohol pokračovať. A táto podmienka sa v podstate zrušila a môj záujem spolupracovať so spoločnosťou Termia naďalej trvá. Preto som využil túto príležitosť, hoci som nejako neapeloval na to, že chcem v tejto funkcii byť ja. Samozrejme, aj ostatní kolegovia, keď mali záujem, nebol problém, bolo to na tej komunikácii, takže ja vám veľmi pekne ďakujem v prípade, že teda toto hlasovanie dopadne kladne, tak sa posnažím, aby sme naďalej pokračovali v tej dobrej spolupráci s Termiou a aby sme sa mohli posunúť v rôznych oblastiach ďalej. Samozrejme, keď budú mať občania nejaké pripomienky alebo záujem niečo bližšie zistiť, tak milé rád budem ochotný spolupracovať. Ďakujem pekne za slovo. Opäť tak, ako aj iné body, bolo toto prerokované aj na pracovnej porade s poslancami, rovnako aj na poslednej komisii pre financie a majetok. Ja by som chcela ešte aj pri tejto príležitosti poďakovať Termii pánovi riaditeľovi Slanému, pretože naozaj spoločnosť funguje veľmi dobre. Hovoria o tom čísla, hovorí o tom hospodársky výsledok. Z výraznej straty sme sa posunuli do zisku. Teraz chcem poblahoželať vlastne k získaniu novým dvom bytovkám do správy, čo naozaj je úspech, pretože konkurencia tu je pomerne veľká. Takže verím, že snahou každého jedného poslanca, ktorý tu sedí rovnako ako aj mojou, alebo aj vedenia mesta, je, aby táto Termia, táto naša spoločnosť fungovala čo najlepšie, ako je to možné.
Takže držím palce a ďakujem. Nech sa páči, pán riaditeľ má slovo. Počkajte chvíľočku, moment, mikrofón. Kvôli kamere. Kvôli prenosu. Prepáčte, že som bez mikrofónu začal, ale aspoň na tejto pôde by som sa chcel poďakovať pánovi Kopčanovi, lebo tá, za rok a pol tá spolupráca bola veľmi plodná a vážim si to a ďakujem mu za spoluprácu. Ďakujem pekne. To je to, čo hovorím, že naozaj sú to len osobné dôvody a netreba vôbec nič za tým hľadať. Bo nič nie je. Ešte sa niekto hlási do diskusie k tomuto bodu? Nie je tomu, tak ukončujem možnosť prihlásenia sa do diskusie. Pristúpime k hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach po A schvaľuje odvolanie Mateja Kopčana trvalé bytom 4CNP 681/82. Ďalej v zmysle predloženého materiálu z funkcie konateľa spoločnosti a po B schvaľuje menovanie magistra Roberta Modranského do funkcie konateľa spoločnosti Termia. Ostatné v zmysle predloženého materiálu. Nebudem čítať osobné údaje. Takže kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem. Bod číslo 7b. Zmena obsadenia komisií Mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach. Opäť rozdávam slovo pánovi prednostovi, inžinierovi Vránkovi. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo podľa paragrafu 15 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení môže zriadovať komisie ako svoje stále alebo dočasné poradné, iniciatívne a kontrolné orgány. Komisie sú zložené z poslancov a z ďalších osôb zvolených mestským zastupiteľstvom. Zloženie a úlohy komisií vymedzuje mestské zastupiteľstvo. Návrh na menovanie v zmysle predloženého uznesenia predložil pán viceprimátor mesta inžinier Jacko. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási, tak ukončuje možnosť prihlásenia sa do diskusie. Opäť celý tento materiál bol prerokovaný na pracovnom rokovaní poslancov mestského zastupiteľstva, kde v podstate došlo aj k dohode. Takže pristúpime k hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach poprvé berie na vedomie po a vzdanie sa funkcie bakalára Vladimíra Mišáka ako predsedu Komisie pre školstvo, šport a mládež, po b vzdanie sa funkcie magisterky Michaely Fedorovej ako predsedu Komisie pre kultúru a cestovný ruch. A po druhé volí po a Mateja Kopčana do funkcie predsedu Komisie pre školstvo, šport a mládež, po B. Danielu Rybanskú do funkcie predsedu Komisie pre kultúru a cestovný ruch. Po C. Magistra Daniela Orieška do funkcie člena Komisie pre kultúru a cestovný ruch. Po D. Eduarda Štencla do funkcie člena Komisie pre kultúru a cestovný ruch. Po E. Mária Laša do funkcie člena Komisie životného prostredia a verejného poriadku. Kto je za takýto návrh uznesenia? 8 poslancov. Kto je proti? Kto sa zdržal? Jeden poslanec. Dobre, ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 7C. Pripravovaná výzva miestnej akčnej skupiny Strážovské vrchy, vybudovanie chodníka na cintoríne. Odovzdám slovo pánovi prednostovi. Ďakujem. V rámci alokácie finančných prostriedkov rozdeľovaných prostredníctvom miestnej akčnej skupiny Strážovské vrchy plánovaných na použitie pre mesto Trenčianske Teplice môže mesto disponovať finančnými prostriedkami v rámci opatrení 7.2 a 7.4 v celkovej výške necelých 49 000 eur vrátane DPH. Mesto plánuje v rámci použitia týchto finančných prostriedkov vybudovať prístupové chodníky k urnovému háju na novom cintoríne v Trenčianskych Tepliciach. Výzva prostredníctvom miestnej akčnej skupiny sa pripravuje v septembri 2024 s predpokladom realizácie ešte do konca tohto roka. Príslušné rozpočtové opatrenie ste schválili v rámci rozpočtových úprav. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási, využijem teda túto možnosť. Dlhodobo je absencia chodníka v urnovej časti nového cintorína. V
predovšetkým okolo Dušičiek, kedy je teda zvýšený pohyb v týchto miestach, tak nám hlásia ľudia, že tam niekto spadol a tak ďalej. Tí, ktorí majú hore urnové miesta, nevedia sa poriadne dostať, pretože už je popadané listie, šmíka sa tam, nie sú tam schody. Takže ja naozaj som rada, že môžeme konečne pristúpiť k revitalizácii tohoto priestoru, že máme dokonca na to externé zdroje možnosť získať, čo je samozrejme super. A verím, že toto bude pomáhať tak, ako vlastne sme vybudovali tú časť pre bezbariérový vstup, kde tá, ktorý tam tiež nebol možný doposiaľ, takže to sa nám podarilo v minulom volebnom období. A teraz pristúpime k tejto revitalizácii celej časti urnového hája. Takže naozaj som veľmi vďačná k tomuto. Teda hlási sa niekto do diskusie ešte k tomu? Než uzavriem možnosť. Nikto, uzatváram možnosť prihlásiť sa do diskusie. Opäť toto bolo prerokované aj na komisiách príslušných, aj na pracovnej porade s poslancami. Pristúpime k hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach schvaľuje poprvé predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok v rámci pripravovanej výzvy prostredníctvom miestnej akčnej skupiny Strážovské vrchy. Predmet žiadosti vybudovanie chodníka na cintoríne v Trenčianskych Tepliciach. Po druhé, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci. Po tretie, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu v prípade potreby. Celkové oprávnené výdavky sú 48 958,75 eur. A po štvrté, zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu mesta. Kto je za takýto návrh uznesenia? 8 poslancov. Alebo 9 poslancov. Dobre. Áno. Dobre, tak 9 poslancov. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Posledným z bodov, na ktoré bol predložený materiál, je bod číslo 7D. Výzva na predkladanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na projekt zvýšenie energetickej efektívnosti základnej školy Pavilón G. Opäť odovzdám slovo pánovi prednostovi. Ďakujem. Ministerstvo hospodárstva Slovenskej republiky v spolupráci so SIEA vyhlasilo výzvu na podávanie žiadosti o nenávratné finančné prostriedky v rámci výzvy komponent 19. Výzva na predkladanie žiadosti o poskytnutie prostriedkov mechanizmu zameraná na rýchlo realizovateľné opatrenia za účelom zvýšenia energetickej efektívnosti verejných budov. Mesto má záujem zapojiť sa do uvedenej výzvy s projektom na zvýšenie energetickej efektívnosti pavilónu G základnej školy Trenčianskych Tepliciach. V rámci projektu mesto plánuje realizáciu nasledovných opatrení. Zateplenie strechy, výmena okien, výmena vnútorného osvetlenia a výmena radiátorových hlavíc, vrátanie vyregulovania ústredného kúrenia. Výška možnej poskytnutej podpory sa odvíja od celkovej podlahovej plochy objektu, čo vzhľadom na plochu pavilónu predstavuje sumu zhruba 170 tisíc eur. Mesto zadalo spracovanie projektovej dokumentácie s cieľom uchádzať sa o uvedenú podporu. Predpokladané investičné náklady podľa projektovej dokumentácie predstavujú čiastku 281 426 eur 70 centov vrátane dane z pridanej hodnoty. V prípade úspešnosti podanej žiadosti predpokladáme dofinancovanie z vlastných zdrojov, z rezervného fondu, respektíve z úveru prostredníctvom Envirofondu, ktorý, ako viete, je na 20 rokov s ročnou úrokovou mierou 0,1%. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Modránsky, nech sa páči. Vážené dámy, vážení páni, ďakujem pekne za slovo. Nedá mi len v krátkosti poďakovať mestu Trenčianske Teplice a jeho zamestnancom za naozaj usilovnú snahu, aby sme konečne spravili niečo s telocvičňou. Počujete sami, že teda bavíme sa o opatreniach ako zateplenie strechy, ktorá už dlho preteká, musíme to tam opraviť. Takisto výmena okien, kto bol niekedy v tej telocvični, mi dá za pravdu, že tie okná sú v katastrofálnom stave. Takisto vnútorné osvetlenie, ktoré je príliš nákladné na prevádzku. A takisto radiátorové hlavice, ktoré sú už dávno po dobe nejakej svojej životnosti. Veľmi pekne ďakujem, že sa mesto touto témou zaoberá. Naozaj na tej telocvični je čo robiť a som rád, že verím tomu, že v blízkej budúcnosti sa to naozaj zlepší a
Už sa o tejto téme hovorí naozaj dlhé roky. My už to s kolegami počúvame v podstate, odkedy sme nastúpili do funkcie, že už aj v predošlom volebnom období sa stále nejakým spôsobom boli tam snahy o čiastočné zrekonštruovanie tejto telocvične, ale som rád, že sa konečne dostávame od nejakých rečí a k činom. Ďakujem veľmi pekne ešte raz a prajem vám, aby sa to podarilo. Všetko dobré. Ďakujem za slovo. Ďakujem pekne. Pán kontrolór sa hlási, nech sa páči. Pani primátorka, ja by som, ak dovolíte, sa tiež chcel vyjadriť. Na zastupiteľstve v júni boli predložené 4 žiadosti o nenávratný finančný príspevok. Nebudem ich teraz menovať, čo som veľmi kvitoval a oceňoval, že mesto Trenčianske Teplice jednoducho hľada takéto v podstate najefektívnejšie a najmenej náročné formy financovania pre mesto ako také na svoje investície. Veľmi kvitujem a som teda príjemne prekvapený, že už na ďalšom zastupiteľstve teraz sú pripravené žiadosti na ďalšie dve výzvy, v podstate, ktoré sa týkajú prostriedkov z európskych fondov, prípadne aj ten úver z Anvira fondu, keby to bola varianta. Je to veľmi ako výnosné a priateľné. Určite je to neporovnateľné s formou klasického investičného úveru za daných sadzieb. Takže toto, áno, toto je cesta, ktorou sa ide, ktorou treba ísť aj do budúcnosti a chcem veriť, teda, že sa v tom, pokiaľ budú otvorené výzvy ďalšie, že sa v tom bude ako pokračovať. Ale rozhodne si myslím aj z hľadiska hlavného kontrolóra, toto kvitujem a odporúčam aj naďalej mestu a vedeniu úradu takýmto spôsobom ďalej postupovať a využívať predovšetkým tieto možnosti. Ďakujem. Ďakujem pekne. Je to presne tak, ako hovorí pán kontrolór. Niekedy sú tie výzvy tak rýchle, že musíme naozaj reagovať rýchlo. Nie je čas ani sa kedy vlastne z toho zobudiť. A chcem tiež veľmi pekne poďakovať aj kolegovi Fraňovi, ktorý tu sedí, aj pánovi prednostovi. Konkrétne aj toto bola tak rýchla výzva. A tak musí byť rýchlo podaná, že sme nemohli ani čakať do ďalšieho naplánovaného zastupiteľstva. A tu je aj odpoveď pre tých, ktorí šírite nezmysly, že zastupiteľstvo sa koná inokedy, ako bolo naplánované. Viete, v decembri naplánovať, kedy sa bude v ďalšom roku, o rok, konať zastupiteľstvo, sa aj dá veľmi ťažko a potom sa to aj veľmi ťažko dá dodržať. Pretože aj konkrétne toto musí byť podané v budúcom týždni na začiatku. Čiže už nie je čas čakať. Takže toto vlastne je ten život. V čase dovolenkovom, v čase, kedy aj úrad išiel tak na pol plynu, lebo ako iste viete, vôbec sme v tomto roku nezatvorili úrad, ani jeden deň nebolo zatvorené. Na rozdiel od iných úradov, ktoré aj týždeň, aj dva mali zatvorené, tak my sme naozaj robili. A zvládali sme aj takéto veľké veci. Pani riaditeľka vie, ako som tam ja teda chodila s projektantami. Naozaj, bolo to tak. Bolo to vlastne v čase prázdnin, posledné dva týždne. To bolo fakt tak hektické, pretože jednoducho sme nemali na to priestor. A každá ďalšia výzva, keď aj v jednej sme neúspešní, to neznamená, že zoberieme ten projekt a podáme ďalšiu. Vždy treba tie projekty meniť, pretože každá nová výzva má nejaké nové podmienky. A to je aj nový čas, aj nová energie, veľa energie novej, aj veľa peňazí ďalších, ktoré zase do toho dávame. Takže veľmi pekne chcem poďakovať všetkým, ktorí takto na tom spolupracujú. V tomto prípade, ako som už spomínala, pán prednosta, samozrejme, pán Fraňo, pani riaditeľka, takže ďakujem všetkým. Tak toto je tá práca. A som rada, že to aj pán kontrolór vidí. Ďakujem. Teda ešte sa vráťme k tejto téme tohoto projektu konkrétneho. Ešte sa niekto hlási do diskusie? Nie je tomu tak. Ukončujem možnosť. Opäť materiál bol prerokovaný aj na pracovnej porade s poslancami, ktorá bola v tomto týždni. Takže pristúpime k hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach schvaľuje poprvé predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok z Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky v rámci výzvy Komponent 19, výzva na predkladanie žiadosti o poskytnutie prostriedkov mechanizmu zameraná na rýchlo realizovateľné opatrenia za účelom zvýšenia energetickej efektívnosti verejných budov. Kód výzvy 19/02/26/01. Po druhé, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci. Po tretie, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu v prípade potreby, pričom celkové oprávnené výdavky projektu predstavujú sumu 170 000 eur. Zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu mesta. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
7D. D ako Dana. Hej. Prejdeme k bodu číslo 8. Interpelácie. Hlási sa niekto s interpeláciou s poslancov? Nie je tomu tak. Prejdeme k bodu číslo 9. Diskusia. Nech sa páči, otváram diskusiu. Pán poslanec Hledík, nech sa páči. Vážení kolegovia, vážené kolegyne, vážení občania, sa hlásim hneď prvý do diskusie, pretože možno budem odvolaný za chvíľočku na jednanie do kúpeľov. Ja sa zúčastňujem práce ako poslanec vo všetkých tých oblastiach, ktorým rozumiem, ale sú také, do ktorých nemám ako nejakým zvláštnym spôsobom možnosť prispieť. Tá doména, ktorej sa venujem, všetci vedia, že je kultúra. Ja som pred pár rokmi tu hovoril, že chcem a urobím všetko preto, aby sa do Trenčianskych Teplíc festival vrátil. Festival v takej podobe, v akej bol v rokoch, keď ho navštevovali tie veľké osobnosti, nebudem ich menovať, a keď Trenčianske Teplice boli plné študentov a plné hostí z celého okolia. Cítim a vidím všeobecne záujem po celom Slovensku, nemyslím tým len v Trenčianskych Tepliciach, o tom, aby ten festival v Tepliciach pokračoval. Kým začnem, chcem vrátiť, chcem dostanem v tej podstate, čo chcem povedať, tak predovšetkým chcem poďakovať za tie 3 roky. Prvý rok to bola iba Marta Kubišová. To bol ten step by step. Druhý rok sme tu mali už dvoch. Tento rok sme tu mali pána Suchého, pána Sobotu, Kamilu Magálovu. Nie je môjim cieľom, aby budúci rok tu boli 4 a za 10 rokov aby tu boli 12. Takže môjim cieľom, a myslím si, že našim spoločným je to, o čom som hovoril na začiatku. Vrátiť Tepliciam ten noblesný veľký festival, ktorý tu bol. A nemyslím si, že sa to dá tak ľahko. Neviete si predstaviť, koľko to je práce, koľko hodín práce, aby sem prišli títo traja tento rok. A to som na to v tej prípravnej fázi sám. Samozrejme, rád by som poďakoval mestu, kúpeľom a SB Group a všetkým tým, ktorí pomáhali v tých posledných fázach, aby Suchý nespadol, aby sa urobila ulička pre pani Magálovú, aby sa boli kvety, aby sa všetci cítili dobre, aby sa mohli hostia najesť. Ale veľmi rád by som sa obrátil na občanov. Buďme všetci k tomu festivalu otvorení. Ja by som chcel poprosiť aj podnikateľov v meste. Viem, že spolupráca s kúpeľmi a spolupráca s mestom je otvorená. Viem, že sa aj teraz máme vlastne stretnúť v kúpeľoch o chvíľku, že sa stretávame v meste a že ideme, hovorím opäť step by step, ale ideme dobrým smerom. Ten ohlas na posledný ročník, posledný víkend, bol mimoriadny aj mimo, dokonca väčší v Bratislave možno ako tu, s trochou závisti. Aj z Košíc trochu závisti. Rád by som poprosil podnikateľov a každého, kto môže pomôcť, poďme spoločne viac sa tomu venovať. Pokiaľ je podnikateľ, ktorý by mohol tomu pomôcť, aby sme mohli od septembra, októbra naplánovať veľmi reálny harmonogram, ktorý bude obsahovať už aj štáb predbežný, ktorý na tom bude pracovať, ktorý bude obsahovať samozrejme transparentný účet, na ktorý by sme prispievali, ktorý bude obsahovať aj, pokiaľ máte nejaké návrhy v meste, čo by ste radi, ako by ste radi videli ten festival. Tak ja si myslím, že dneska som robil rozhovor na Zelenej Žabe. Príklad pred rokmi a rokmi bola Zelená Žaba miestom, kam chodili všetci hostia festivalu. Existovalo podujatie, ktoré sa volalo Night Swimming, čiže nočné kúpanie, a bolo tak populárne, že ešte v roku 2007, keď už vôbec kúpalisko nefungovalo, tak Ivan Trojan, herec, ktorý tu bol, tak prišiel za mnou a povedal,
že by veľmi rád sa zúčastnil toho nočného kúpenia, pretože o ňom toľko počul, že chce to vidieť. Bohužiaľ, nemohol to vidieť, ale teraz už by to išlo. Takže by som bol rád, keby sme spojili síly, keby sme vytvorili synergický efekt a ja vám sľubujem, že urobím všetko a myslím si, že tými tromi rokmi, ktorými som sa snažil nasmerovať ten festival opäť do tej polohy, ktorá urobí z Teplíc mimoriadne zaujímavé, nielen festivalové, ale aj turistické, aj kúpeľné mesto, že z tej cesty som nezišiel a že aj spoločne v nej budeme pokračovať. Čiže každému, aj kto prišiel zatlieskať tým hosťom, aj kto tam vytváral tú náladu, kto zaspieval spoločne pramínek vlasu pre pána Suchého. Všetkým chcem poďakovať a chcem vám povedať, že skutočne urobím všetko a v tejto oblasti a budem tomu venovať maximálne síl a slúbil som aj pánovi Suchému, že sa stretneme ešte o 10 rokov, ja na vozíku a on, že ma dovezie. Takže poďme pracovať na tom, aby o tých 10 rokov sme ten festival mali už taký, aký bol. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Môžem len potvrdiť, pretože som mala tú čest spolupracovať s pánom Hladíkom aj tento rok na tom. Naozaj je to hodiny a hodiny príprav. Hodiny a hodiny a množstva zmien, ktoré prídu, pretože na niečo sa pripravujeme a potom zrazu sa to niečo otočí a niečo sa zmení. Takže aj tá pripravenosť vlastne na tieto zmeny a reakcia na to a hľadanie alternatív, to je naozaj veľké umenie mnohokrát. Lebo niekto zvonku by len povedal, a to sa zmenilo. Ale žiaľ, taký je život. Proste život prináša aj zmeny a my musíme na ne reagovať. Tak to je to vo všetkom. Takže naozaj ja z pozície primátorky mesta určite veľmi rada a budem nápomocná, ako bude v našich silách. Tak ako som povedala, tak ako sme sa vlastne aj dohodli. Ďakujem pekne všetkým. Ešte sa niekto hlási do diskusie? Pani poslankyňa Rybanská, nech sa páči. Teraz tu chcela poďakovať hlavne pánovi prednostovi, pánovi Fraňovi a zamestnankyňam stavebného úradu za to, že som dňa 6.9. na základe požiadaviek niektorých občanov aj členov výboru zboru protifašistických bojovníkov požiadala o to, ako ste viete, pri pamätníku SNP bola kedysi sutina štrk pred pamätníkom. Boli sťažnosti aj od občanov, že sú tam mamičky, hrávajú sa, je tam neporiadok. Takže na základe toho som poprosila písomne pána prednostu o to, aby sa nejaká náprava spravila. S tým, že samozrejme 8.9. pracovníčky stavebného úradu zaslali žiadosť na pamiatkový úrad do Trenčína, nakoľko sa musel pamiatkový úrad k tomu vyjadriť. Nebolo to možné spraviť len tak, že dnes prídeme, odoberieme, vybúrame a položíme dlažbu. Ten nám veľmi urgentne odpovedal, takže do 2 týždňov, do 20. do 3 týždňov, do 29.8., kedy sa kladli vence, už bola dlažba položená, všetko bolo pripravené, takže veľmi pekne ďakujem pánovi prednostovi, pánovi Fraňovi a samozrejme aj ďakujem som na stavebnom úrade. Ďakujem pekne. Tu by som ešte možno jednu drobnosť k tomuto a to poprosím pána Fraňa, aby sa vyjadril. Niektorí občania, teda vítame to všetci, že sa vymenila ten štrk, že sa vymenil za dlážbu, ale niektorí občania nám hlásia, že je to nedorobené, pretože je tam, vznikla tam taká ryha medzi tou položenou dlážbou a medzi samotným podstavcom pamätníka. Tu by som asi poprosila pána Fraňa, aby toto vysvetlil. Dobrý deň, prajem. Tak ako spomenula pani poslankyňa Rybanská, Krajský pamiatkový úrad Trenčína stanovil určité podmienky, za ktorých môže mesto opraviť daný pamätník alebo teda plochu pred pamätníkom. Jednou z tých podmienok bolo, že sa nemôže zasiahnuť do samotnej podstavca pamätníka, ale len tá betonová dlažba vymeniť alebo dať nová. Tým teda teraz vznikla, ako to, ak tam pôjdete na to miesto, lebo ste boli, tak uvidíte tam takú škáru, ktorá je viditeľná. Krajský pamiatkový úrad si teda nechal podmienku, že musí byť zanechané alebo nedotknuté to čelo toho podstavca, takže je tam vzniknutý taký zub alebo také zubaté miesto.
Toto samozrejme chceme ďalej komunikovať s Krajským pamiatkovým úradom, aby nastavil alebo určil podmienky, za akých to môžeme, alebo určil nejakú technológiu alebo spôsob, ako by to mohlo mesto opraviť. Takže toto nie je samozrejme určite asi posledná štádium, ale tak, ako sme žiadali, tak sme sa to snažili tých podmienky splniť alebo boli splnené. Takže tá ďalšia fáza samozrejme bude určite pokračovať, aby ten celý priestor alebo aby to celé pôsobilo tak, ako asi má. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Mišák odchádza. Dobre, dovidenia, ďakujem. Ešte sa niekto hlási do diskusie? Pani poslankyňa Fedorová, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážená pani primátorka, kolegovia, občania. Ja by som sa chcela aj v mene občanov informovať ohľadom kotolne, v akom je štádiu, či sme sa niekam posunuli a či teda termín spustenia kotolne alebo teda skúšobnej skúšky v januári budúceho roka, že či je to aktuálne. A zároveň by som sa chcela opýtať na ten obchod na sídlisku, pod ktorým je pozemok, ktorý sme takto pred rokom schváľovali pre nájom. A mal to byť teda obchod drogerie pre seniorov tohto mesta. Ja nemám pocit, že by sa tam niečo dialo, predávalo. Chcela som sa opýtať, či mesto má nejakú informáciu o tom, že by sa zmenil zámer pána podnikateľa, alebo že kedy začne s tým, čo sme si mysleli, že kvôli tomu prenajímame ten pozemok. Ďakujem pekne za odpovede. Dobre, čo sa týka prvej časti kotolne, tak to poprosím rovno pána riaditeľa, aby on odpovedal. Dobre, ďakujem za slovo. Vážení páni poslanci, situácia je asi taká, že aktuálne prebieha stavebné konanie vo veci rekonštrukcie plynovej kotolne, časť kogeneračná jednotka. A zároveň toto stavebné konanie sa muselo rozdeliť ešte na konanie ohľadne výstavby elektrostanice, trafostanice. A toto konanie ešte stále ide. Takže očakávame, že keď sa ukončí toto stavebné konanie, začnú prípravy na rekonštrukciu. Uvidíme. My sme chceli ešte úvodnú časť urobiť na jeseň. Pokiaľ by sme to stihli, ideme do toho. Pokiaľ nie, tak až po vykurovacej sezóne. Dobre, ďakujem pekne za odpoveď. A čo sa týka druhej časti, tak tu je, áno, mesto schvaľovalo nájom, nájomný vzťah platí, nájomná zmluva je riadne zverejnená a splnení. A to, že neotvoril, môžeme akurát sa poinformovať. Dobre, vieš, pani poslankyňa, mesto nemá žiadne páky na to, aby podnikateľovi nadiktovalo, čo má robiť, ako má robiť, kedy má robiť. Môžeme akurát tak dať žiadosť o poskytnutie informácie, ktorú aj tak nám nemusí odpovedať. Takže tak toto asi je. Vlastníctvo tej samotnej, nie je to nehnuteľnosť, čo to je, nejaká unimobunka, alebo čo to je, tak to je, nie je mestské, aby bolo jasné občanom. By som chcel doplniť informáciu. Jak sa povie, všetko zle je na niečo dobré. Ministerstvo dalo výzvu v máji, v apríli, v máji cez Envirofondy, takže my sa zaujímame aj o to, že či rekonštrukcia kotolne by sa mohla realizovať aj za pomoci týchto eurofondov. Je tam možnosť získania až 65%. Samozrejme, je to veľmi zložitý proces, na ktorý som bol len ja na trojdňovom takom seminári, kde nás informovali o tejto možnosti a zároveň nás trošku aj nutia, aby sme súčasne s tou rekonštrukciou kotolne robili aj rozvody k jednotlivým bytovým jednotkám. Takže toto je ešte v takom štádiu, že diskutujeme, dávame dotazy na Envirofond a očakávame vždycky od nich nejaké odpovede a posúvame sa ďalej. Ešte to som chcel len doplniť. Ďakujem. Hej, toto bolo to, čo pán riaditeľ povedal, teraz bolo prerokované aj na komisii pre financie a majetok. Dobre, ešte sa niekto hlási do diskusie? Dobre, tak zatiaľ ja teda by som ešte chcela poinformovať. Mesiaci august bol vyhlásený rozsudok na Krajskom súde v Banskej Bystrici. Jedná sa o športový areál Marakana na sídlisku SNP, ktorý bol daný, ako iste viete, do nájmu 20-ročného až 40-ročného,
kde už reálne hrozilo, že o 4 alebo o 5 rokov by mesto o tento areál prišlo na základe tej zmluvy, ktorá bola uzatvorená. Takže okresný súd v roku 2022 zrušil túto, vyhlásil zmluvu za neplatnú, ktorú uzavrelo predošlé vedenie mesta. Teraz v auguste krajský súd, ako miestne príslušný v Banskej Bystrici, potvrdil tento rozsudok. Čiže zmluva je v plnom rozsahu uznaná za neplatnú. Bude nám nájomca musieť celý areál vrátiť. Zatiaľ sme momentálne vo fáze, že pre mesto je to fantastická správa pre všetkých športovcov, aj pre všetkých, ktorých či už priamo niekto alebo ich rodiny predkovia budovali tento areál, pretože viete, že to bolo v akcii Z budované. Takže tá správa je fantastická. My tu nemáme ďalší priestor na vybudovanie niečoho podobného. Proste Trenčianske Teplice nedokážeme nafúknuť. Takže ja som naozaj šťastná. Hoci bude to tvrdý oriešok, pretože sami zvonku už stačí sa pozrieť a vidíte, ako je tento areál zdevastovaný. Takže zatiaľ ešte nemáme v ruke právoplatný rozsudok, ale ako náhle to bude, tak oslovíme nájomcu, bude nám musieť areál vrátiť, či už to spraví dobrovoľne, alebo budeme musieť zase pristúpiť k exekučnému vymáhaniu, to už je samozrejme na ňom. Ale rozhodne budete pozvaní všetci poslanci, predsedovia komisie, aj stavebnej, aj členovia, aj stavebnej, aj finančnej komisie, aj možno komisie pre šport, ak sa tak rozhodneme, zamestnanci mestského úradu. Takže naozaj je potrebné, aby sme sa tam vstúpili, aby sme vstúpili do tej budovy a do tých nehnuteľností spoločne, aby sme spoločne videli, ako to tam celé vyzerá. Pretože teraz bude na rozhodnutí mestského zastupiteľstva, ako s týmto majetkom naložíme. A že to nebude jednoduché, to je vidno už zvonku. Pán poslanec Kopčan, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som sa len na základe tohto akože veľmi rád by som apeloval na občanov a na nás všetkých obyvateľov mesta vlastne, že ako to bolo kedysi budované v tej akcii Z, aby sme si to znova svojpomocne nejakým štýlom vybudovali. Každý, aby priložil ruku k dielu, tak ako pán Hledík hovoril, že zašli lesk obnovme na vlastne festivale, ktorý tu bol, tak pokúsme sa o toto isté urobiť aj vlastne v tomto krásnom športovom areáli, pretože je to, ako si povedala, náš jediný športový areál, ktorý tu môžeme, Teplice nenafúkneme. A zároveň by som chcel poprosiť pracovníkov mesta, poprípade vedenie mesta, aby zriadilo nejaký transparentný účet, na ktorý by mohli taktiež obyvatelia, podnikatelia a všetci ostatní posielať nejaké finančné prostriedky na obnovu tohto areálu. Zastavuje ma veľa alebo množstvo ľudí, ktorí hovoria, že by radi prispeli či už fyzicky svojou prácou alebo teda finančným nejakým obnosom. Takže to by som bol veľmi rád, keby sme všetci uvedomili. Uh-huh. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne aj ja. Ešte sa niekto hlási do diskusie? Nie je tomu tak? Dobre, tak je. Ďakujem všetkým za prípravu dnešného zastupiteľstva, za konštruktívne rokovanie. Teda ešte by som chcela raz povedať, že pôvodne plánovaný termín zastupiteľstva, ktorý mal byť asi 18.9., sa neuskutoční, pretože je to už zbytočné. Všetko sme prerokovali už dnes. A ako hovorím, bol tu aj niektoré body, ktoré by nestačilo prerokovať 18. Čiže zase je nezmysel robiť dve zastupiteľstva v tom mesiaci. Takže už sme dali všetko do tohoto rokovania. Takže prosím všetkých, aby naďalej sme pristupovali konštruktívne. Venujme sa zásadným veciam, potrebným, prospešným. Nehľadajme hlúposti a ako sa hovorí, nešpiňme si do vlastného hniezda zbytočne. Čaká nás veľa roboty, čaká nás veľa investícií. Občania na niečo čakajú. Tá verejnosť očakáva od nás. Nečakajú žiadne žabomyšie vojny. Takže poprosím všetkých o konštruktívny prístup. Všetko je prerokovávané všade. Nestalo sa, že by niekto nedostal nejaký materiál, že by nebolo prerokované na komisiách, pokiaľ komisie boli zvolávané. Pred každým zastupiteľstvom sú pracovné porady. Takže všetkých poprosím o naozaj o to konštruktívne. Občanom želám príjemnú jeseň. Ešte nám nekončí letná sezóna. O týždeň máme Dni mesta. Máme bohatý kultúrny program 14. 15. septembra. Ako ste už mali možnosť sledovať, robíme to vždy v septembri. Je to dvojdňové, aj tentokrát rovnako ako v lani. Tak všetkých vám ešte srdečne pozývam na tieto podujatia. Mnohí nám avizujete, že vidíte výrazný posun v oblasti kultúry. Tento rok bol naozaj trošku iný, ako boli tie predošlé. Takže uvidíme, keď zhodnotíme a všetko sčítame, tak potom si to môžeme spoločne vyhodnotiť. Takže všetkým veľmi pekne ďakujem a prajem príjemnú jeseň.